vážení kolegovia, vážení hostia, prosím vám si uzaujali svoje miesta. Začníme veľkovanie mestského zastupiteľstva. Tým vás srdečne vítam na 33. zasadnutí mestského zastupiteľstva. Koná sa trošku v takých neobvyklých podmienkach, je to preto, že bohužiaľ nepodarilo sa dokončiť zasadačku mestského úradu pre dodávku jedného komponentu, pre ktorý nie je možné, nebolo možné nainštalovať tam hlasovacie zariadenie, takže sme zvolili tento spôsob. Je to skôr výnimočne, ale chcem povedať, že ešte budeme mať jedno zastupiteľstvo, pravdepodobne 18. v budúcom mesiaci, kde už budeme v týchto nových podmienkach. Zatiaľ to bude fungovať tak, že o každom hlasovaní bude vedený presný záznam. Pani Radulíková bude zapisovať každého poslanca, ako hlasoval za, proti, zdržal sa alebo nehlasoval. To sa nakoniec zapíše do výsledkov hlasovania, ktoré budú zverejnené na stránke mesta. Poprosím by som potom overovateľov, keď bude pani Radulíková čítať výsledky hlasovania, aby si to nejakým spôsobom všimali, aby to bolo všetko v poriadku, aby neskôršie vznikli nejaké akési pochybnosti, že o správnosti zápisu. Takže toto na úvod, ja by som najskôr tí, čo sa mňa chcel oznámiť, že niektorí pani poslanci sa ospravedlnili. Pani poslanci Neslušan, Slivka, pán poslanec Ševec, pán poslanec Jakubík by mal prísť neskôršie, je teraz ešte na pohrebe. A pani hlavná kontrolórka príde takisto trošičku neskôr. Nie, príde trošku neskôr, lebo no, zatiaľ nevieme, ako pani poslankyňa hovorila, ale však uvidíme možno aj príbehu. Týpa, ak by si nevšimla tú hlavičku, môžu sa to stať, že to nás bude hľadať na mestskom úrade. Dobre, takže toľko to na začiatok. Nebudeme ako obvykle kontrolovať hlasovacie zariadenie, toto nemáme, takže prejdeme rovno k návrhom. Chcem najprv do návrhovej komisie navrhnúť pánov poslancov, pána poslanca Pančiska, pána poslanca Mičiana a pána poslanca Vihaldu. Má niekto nejaký doplňujúci alebo pozmeňujúci návrh? Ak nemá, dávam hlasovať o tomto návrhu, takže za tento návrh. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa. Takže všetci prítomní sú za. Ako overovateľov určujem pána poslanca Fabšika a pána poslanca Hojenčíka. Za overovateľov zápisec. V ďalšom bode by sme mali sa vyjadriť k programu rokovania dnešného zastupiteľstva. Program ste dostali v písomnej podobe, má niekto nejaký doplňujúci alebo pozmeňujúci návrh. Ak nemá, ja by som teda len už v rámci rôzneho s tom dal na stôl nejaký materiál, to sa len v rámci rôzneho, takže nebude treba meniť program. Takže dávam hlasovať o predloženom programe, prosím, čo za tento návrh. Kto je proti? Všetci za. Okrem pána poslanca Fabšika, teda, ktorý sa zdržal, sú všetci prítomní za tento program. Dobre, teda v podstate program sme si odsúhlasili, budeme sa teda riadiť týmto programom. Ja by som pristúpil teda k ďalšiemu bodu číslo 3, a to je kontrola plnenia uznesení. Poprosím pánu predseda. Ďakujem pekne. Oznámim vás s úlohami, ktoré sa nám vyplynujú pre mestský úrad s ostatným zastupiteľstvom mestského zastupiteľstva.
Na poslednom rokovaní 14.6. bola uložená, myslím, mesta zabezpečiť návrh riešenia na odvedenie vôd z meliorácie, ktoré sú zaústené do šachty na ulici Urbanovej snahy minulé útor vody na súkromné pozornie. Čo si iste pamätáte, bola veľká diskusia o tom. My sme na základe toho pribrali opravenú osobu, ktorá je konkrétne štátom, že stanovi nejaký posudok. Mali sme prislúbené, že nám to spracujú, ale nestihla to urobiť tá osoba a má prislúbené, že do konca mesiaca to vyhotoví, to znamená na budúcom roku, ale nám to bude, ale musíme teraz až potom oznámiť to jeho, ten jeho posudok tejto problematike. Druhý bod z minulého rokovania zastupiteľstva, ale už predchádzajúceho, aby sme zabezpečili kamerový systém mesta v čo najkračom čase umiestnili v čase na námestí pešej zóny, aby boli zachytené reštaurácie Arkáda a Mami. Toto sme urobili, kamera je instalovaná a mestská policia si to môže pozerať, čo sa tam vlastne pred týmto objektom deje. Ešte z tých predchádzajúcich zastupiteľstiev, ktoré sú také úlohy stále, to nebudem aj hovoriť, tam je tá základná škola Komenského, aby nám ľudí mesta okamžite, ako sa tam finančné politiky zaslali, na základná škola Dorinský potok, tá spreneviera, čo tam bola vykonaná, takže zatiaľ sa k tomu nedošlo, finančné prostriedky nedostali, to znamená, že tá zatiaľ nič nepodarilo výmosť. A ďalšia úloha to je pre stavebný úrad, aby v rámci stavebného konania žiadateľa o stavebný pozdomok, ktorý je v rámci pozdomku mesta, aby spracovali plán, náčrt a výpis, aby sme vedeli presne, že kde je tá hranica, kde sa nestalo, že sa stalo na našom pozemku. Takže to sa plní tie úlohy. A ďalej sa prechádzalo rokovanie, rokovanie, iné úlohy sme zatiaľ. Pozorám diskusiu k tomu bodu. Pani Dobrišo, pýtajte sa, páči, pán poslanec. Bol som sa pozrieť na tú kameru. Rozprával som sa s pani Kubištovou, takže v žiadnom prípade sa tam nič z toho ako keby nepohol. Tá kamera, tým, že tam tá zeleň, nemá možnosť zasahovať a vidieť celú tú štvrť, alebo teda celú tú časť. Nie, my sme nechceli monitorovať jedno stoisko, alebo teda to miesto, kde je iba tá terasa a vidieť vchodové dvere. Preto nie je úplne vhodne a umiestnená tá kamera. Tá kamera vlastne tými, s tou zeleňou je všetko vlastne aj tak nevidí. Takže táto kamera nesplnila vôbec žiadny účel, tie nepristojnosti, keď som bol za ňou, mi potvrdila, že nič sa nezmenilo. Proste žiadne, aj tie výtržnosti, ktoré sú, ona by mohla zase len nahlasovať a tá kamera aj tak nič nevidí. Hej? A už v tých večerných hodinách to bolo, že nie. Ja som si predstavoval, že tá kamera bude určite nižšie, nie na samom vrchu toho stĺpa a zaberá z tej časti toho vyústenia iba jednu tretinu. To nie je, takýto účel tej kamery podľa mňa nie je vhodný. Takže ja by som hľadal nové riešenia a minimálne možno, ak nie je schopná tá kamera mať lepšie umiestnenie s väčším zorným uhlom, tak taká natáčacia kamera, aby proste to vedela smerovať aj dole, ale musí to ísť pod tú zeleň. Nemôže tá zeleň, akože v zime, dajme tomu, hej, tam keď opadá listie, tak to je, ale v tomto čase, v letnom, tá zeleň je tam dosť bujará, aby to tá kamera niečo videla ponad tie stromy. Ďakujem. No, ja som sa takomto vyjadril, že som sa bol boliť na kameru, ktorá instalovala na takom liste, ako návrhol ten odborník, ktorý nám dal. To samozrejme nikdy sa nedá zachytiť celá plocha, to znamená, aby tam musela ďalšia kamera. Čo sa týka dôvodov a skutočnosti, ktoré potrebuje ten policajt vidieť, potrebuje vidieť, čo sa tam deje. Na základe toho to samozrejme to vidí, nevidí podrobnosti, nevidí pôsobu, ktorá je. Ten asi sa tam bude musieť nejak tak kvalitnejšia osať. A toto s tebou nesúhlasím, že ten policajt na tej službe to nevidí. To nesúhlasím. To znamená, on je tam orientovaný, on to vidí, čo tam deje, keby tam niečo na došlo, tak tam nie je hliadka pošle. To je vlastne známe, aby tam tá hliadka okamžite išla. Ja nehovorím, že môžeme ešte na nejaké iné miesto umiestniť kameru, aby tam boli dve miesta, že z iného pohľadu. To áno, to nebravím. Ale zatiaľ sme tam umiestnili, tak ako bolo stanovené tým odborníkom, ktorý nám to dodal, že zachytuje, dá sa povedať,
tie možnosti, to čo môže najviac to jednu kameru zahytiť. A nehovorí sa tam ešte jedna kamera, to čo pani Kubička hovorila, nevrasím, čo ona hovorí. To vieme, aká je situácia, čo sa deje všetko, ale ja sa tu nemám, že čas tohoto je porýšlo. Nikdy sa nedá úplne sa uvoľať. Takže to je možná. Ja ešte, keď som doplnil, teda odpovedal, prečo tá časť možno áno, ale teda ma vyzýva, že som možno ešte na náčelníka polície, že či teda tá kamera zaznamenala už niečo, na základe čoho bol taký zásah robený za toto obdobie od tej inštalácie, či už bol aspoň na základe toho podnetu, toho operátora, ktorý na tej kamere niečo zbadal. Lebo ako od pani Kubištovej, to porušovanie toho verejného poriadku je tam naďalej. Nič nepocítila, že by sa zmenilo a že by zásah polície bol vždy na základe, že by sami prišli, hej, čiže videli z kamery. Ďakujem. Ešte ak dovolíte, doplním pána prednostu, že ten odborník nám vlastne aj tú kameru práve odporúčil na tomto mieste, lebo inde nevidel, alebo ten na umiestnenie, realizácie umiestnenia toho stĺpu v okolí aj v rámci teda tej mládeže, ktorá prechádza, aby sa tá kamera nezničila, tak toto bolo jediné také schodné miesto, s tým, že samozrejme uvažuje sa ďalej, tak teda malo by to pomôcť na situácii, aby tie kamery sa rozšírili. Čakáme teraz, ako dopadne výzva na kamerový systém z ministerstva vnútra, kde by sme potom mohli ešte to námestie takto posunúť. Čo sa týka vašej otázky, pán poslanec, koľko výrazov bolo toto obdobie, s akými výsledkami môžem vám to pripraviť, poslať, alebo prípadne sa môžete zastaviť. Nech sa páči. Teraz hlavy takto vám konkrétne. Viem, že teda boli telefonáty, tá arkáda sa rieši aj Manon. Sedeli sme aj s pánmi poslancami za príslušný obvod, s pánom poslancom Horníčkom a Jakubíkom k Manonu. Takže snažíme sa to riešiť, teda aby bola spokojná zo strany občanov. Ďakujem. Ešte sa pozrieme. Ja by som povedal ešte, pokiaľ teda chcete dať kameru a niekde, tak ja si myslím, že by určite vyšli ústretí aj majiteľi arkády, možno že aj Manonu by vyšli a možno že aj samotná pani Kubištová. A súhlasí pani. Takže aj na ich obie. Treba sa súhlasiť. Je to taká môžemka. Ja viem, teda samozrejme. Musí to byť také miesto, kde tá kamera musí byť nejakým spôsobom chránená. Nemôžeme si dovoliť dať na dosah tomu vandalovi, že on príde, ako pán poslanec hovorí, že pod stromami, že je na stromami a že pod stromami nevie. No, keď sa dá na úroveň teda tých stromov, tak neverím, že tam, že tam bolo vydrží. Takže musí sa nájsť nejaké riešenie, ktoré by nejakým spôsobom potom mohlo. Ďakujem, označení sme si. Chce ešte niekto na túto tému od uznesenia? Ak nie, dávam teda hlasovať o návrhu, že mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu o plnení uznesení za predchádzajúce obdobie. Prosím, hlasujte o tomto návrhu. Kto je za tento návrh? Všetci? Kto je proti? Zdá sa. Všetci boli za tento návrh. Prejdeme teda ďalšiemu bodu, a to je bod číslo 4. A to je návrh všeobecne záväzného nariadenia číslo 6, ktorým sa mení a doplňa všeobecne záväzné nariadenie číslo 1 o poskytovaní podpornej sociálnej služby stravovanie jedálni. Návrh ste dostali v písomnej podobe. V podstate sa jedná o to, že už roky sme nejakým spôsobom nenavyšovali ten príspevok mesta pre týchto strávnikov a za toto obdobie sa cena strávneho teda ako si stále navyšovala, tak tieto trošičku reagujeme na tento stav a sme ten účastku navyšili o 50 centov. Otváram diskusiu v tomto, kto by sa páči. Ktorí sú ustravovaní. Ale ja to trojím pochodci. Nie, toto je teda. To je sa mení o poskytovaní podpornej sociálnej služby, ustravovanie jedálni, ale teda rozumí sa tým, teda tým dôchodcom.
Dobre, ďakujem pekne. Nech sa páči, pán poslanec Byčian. Ja by som len mal taký dodatok k tomu, že teda bolo to na našej sociálnej komisii prvej prerokované, jednohlasne schválené a chcel by som poďakovať toto cestou aj keď sme nie na kamerách, alebo chcem to, že primátorom mesta je pani Labudíkovej, ktorí toto dali dokopy a na našej sociálnej komisii to, ako som informoval, prešlo jednohlasne. Chcem vás informovať, že v roku 2016 sme mali takýto stránikov, ktorí si narokovali preplatok 30 centov v minulých rokoch. Dole kultúry 31, na Kamence 8, Klementisova 1, v roku 2017 29, Dom kultúry, Kamence 9, Klementisova 1, a v roku 2018 je 26 strávnikov v Dome kultúry, na Kamencoch 7, 1 Klementisova. Chcem len podotknúť, tak ako som dostal informáciu od pani Labudíkovej, vice sociálneho, že Dom kultúry si nedáva preplácať a možno, že tým strávnikom ani nevyformuje, že majú možnosť čerpať z mesta tento preplatok, akože z mesta, hej, nefakturujú. Takže možno, že by bolo dobre tu zájsť a povedať teda, že aj títo strávnici majú možnosť dostať na strávu teraz 70 centov, hej, 80 podľa toho, jak majú proste poberaný ten úkodok. Ďakujem. Ďakujem za pripomienku. Len tak na okraj, ako už aj pán poslanec povedal, po prerokovaní komisii sociálnej, aj komisii finančnej a bude takisto zohľadnený návrh rozpočtu, aj bude zohľadnený návrh rozpočtu na rok 2019. Takže dávam hlasovať, kto je za tento návrh, prosím predtým. Ďakujem. Jedino proti, zdržal sa, takže všetci prítomní boli za. Prejdeme ďalšiemu úvodu číslo 5, a to je návrh všeobecne záväzného nariadenia číslo 7 2018 o určení výšky dotácie na osobné a prevádzkové náklady na žiaka a dieťa škôl a školských zariadení na rok 2019. Takisto aj tento materiál vám bol predložený v písomnej podobe pri návrhu všeobecne záväzného nariadenia a jeho prílohy, ktorá sa určuje výška dotácie na osobné a prevádzkové náklady na žiaka a dieťa škôl a školských zariadení na rok 2019 sa vychádzalo z objemu pridelených podielových daní pre mesto Bystrica na rok 2018 na základe zákona 164 z roku 2004 o rozpočtovom určení výnosu dane z príjmov územnej samosprávy a znení neskôrších predpisov. V podstate aj tu ide o určité navýšenie. Návrh bol takisto prerokovaný v komisiách finančnej a komisii školskej, ktoré ho doporučujú schváliť. Otváram diskusiu tomuto bodu. Že sa nikto nehlasí, dávam hlasovať o predloženom návrhu, kto za tento návrh, čo by sa zavezlo na jedinia. Čiže v tomto prípade už hlasuje aj pani poslankyňa Hora. Kto je proti, pridal sa nehlasovať. Takže všetci hlasovali, všetci prítomní za tento návrh. Prejdeme k ďalšiemu bodu, a to je monitorovacia správa o plnení rozpočtu za prvý polrok 2018. Je to táto správa venuje zhodnoteniu plnenia príjmov a výdavkov za mesto a organizácie pôsobnosti mesta. Z hľadiska programového rozpočtu sleduje plnenie zámerov a cieľov prostredníctvom čerpania výdavkov. V podstate túto správu, je to informatívna správa, ktorú mestské zastupiteľstvo berie na vedomie a otváram diskusiu k tomuto bodu, nech sa páči. Ja mám faktickú poznámku, faktický návrh, že aby sme body 6 až 15 prerokovali v jednom bode. To sa všetko týka monitorovacia správa informatívna o plnení rozpočtu za prvý polrok a ostatné sú pravý rozpočtu. 6 až 15, áno. Je to procedurálny návrh, dávam teda hlasovať
o tomto procedurálnom návrhu. Prosím, kto je za tento návrh? Dobre, kto je proti? Pán poslanec Drexler. Kto sa zdržal hlasovania? Pán poslanec Fabši. Ostatní hlasovali za. Dobre, to znamená, že okrem bodu, ktorý som uviedol, budeme teraz prerokovávať aj body. Informácia o tretej zmene rozpočtu mesta Kysucké Nové Mesto, návrh na štvrtú zmenu rozpočtu mesta Kysucké Nové Mesto, návrh na tretiu zmenu rozpočtu základnej školy Nábrežná, na druhú zmenu rozpočtu základnej školy Horiecký Potok, na druhú zmenu rozpočtu materskej školy Komenského, na druhú zmenu rozpočtu materskej školy Rytovlská, na druhú zmenu rozpočtu materskej školy 9. mája, návrh na druhú zmenu rozpočtu základnej umeleckej školy a návrh na druhú zmenu rozpočtu údržby mesta. Všetky tieto body boli prerokované, keďže je to dosť taká vysoko odborná záležitosť, prvú všetkým komisii finančnej a táto v podstate doporučuje všetky tieto body mestskému zastupiteľstvu schváliť. Otváram teraz diskusiu týmto bodom, ktoré som prečítal. Nech sa páči. Keďže sa nikto nehlasí, dávam hlasovať o návrhu tak, ako vám boli predložené v týchto bodoch, aktívnych písomných materiáloch o bodoch 6 až 15. Kto je za tento návrh? Kto je proti? Kto sa zdržal hlasovania? Takže všetci okrem pána poslanca Fabšika boli za, jak som to dobre dostal. Ja neviem, či je čo bol proti. Bol za. Dobre, takže po bode 15. Prejdeme teda k ďalšiemu bodu, a to je bod číslo 16. Ak sa vám žiada... Takže prejdeme k bodu číslo 16, a to sú prevody správy majetku 4, 5 a 6. V podstate dostali ste tento návrh takisto v písomnej podobe. Viete, že dávame do správy majetok mesta tým organizáciám, ktoré sa o ne starajú, aby teda sme mali prehľad o tom, ako sa s týmto majetkom nakladá, aby sme mali stály dohľad nad tým majetkom. Takže návrh je v písomnej podobe, stanoviska Komisie finančnej doporučuje mestskému zastupiteľstvu tento návrh schváliť. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Keďže sa nikto neprihlásil, dávam hlasovať o návrhu, tak ako vám bol predložený, to znamená, že mestské zastupiteľstvo schválilo prvou správu majetku na základu škodu Klementisova, na výročku mesta, a na základnú školu Horiecký Potok. Kto je za tento návrh? Je niekto proti? Zdržal sa, takže všetci hlasovali za tento návrh. Prejdeme k ďalšiemu bodu, a to je bod číslo 17. Použitie peňažných fondov vytvorených z prebytkov minulých rokov, prebod číslo 4. V podstate ide pri väčšine investičnej akcii ide o spresnenie rozpočtových nákladov po vysúťažení. My sme už vlastne použitie týchto prostriedkov odsúhlasovali, ale samozrejme priebežne, pokiaľ sme nemali presné údaje, sme to aj odhadovali, ale po vykonaní verejného obstarávania sa tieto veci musia spresňovať, tak aby zodpovedali skutočným číslam. Takže
potom je tam, sú tam zaradené aj nové investičné akcie, ako je projektová dokumentácia na Labku pre Klocov, Vysocké nové mesto, Budatinská Lehota na na základe takého auditu bolo doporučené tie veci treba riešiť okamžite, ktoré nejakým spôsobom počkajú, ale je tu teda osmota navrhnuté, aby sa na túto rekonštrukciu zatiaľ učenilo 2624 úr, ktoré si vyžiadala potreba údržby tejto lávky. Mesto sa taktiež bude uchádzať o prostriedky z Európskej únie na vybudovanie zariadenia starostlivosti o deti do 3 rokov. To sú teda tie detské jasné, ktoré plánujeme urobiť, takže tu tiež odhadujeme nejaké finančné prostriedky, predpokladáme, že len na odstránenie tej budovy by to bolo nejakých 15 000 eur. Tuto vec ale samozrejme sa bude ďalej spresňovať zase podľa toho, ako sa bude vyvíjať. No, toto je na projektovú dokumentáciu. Viem, že tam sa odhadovalo aj 15 000 budovy, ale tých 15 000, ktoré sa tu uvádzajú, to je na projektovú dokumentáciu, ako mám upozornila pani zastupkyňa. Zariadený bol aj nákup elektrického varného kotla pre školskú jedálne základná škola Klementisová, kde došlo nejaké malé iné stavu, ktoré sa musel riešiť. No a takisto je tu najinvestičnú akciu zhodnotenie biologického rozložiteľného odpadu. Bolo potrebné urgentne uhradiť čiastku 32 569 eur s prostriedkom na stave 46. Z vlastných, ale po vysporiadaní platieb z EU sa tieto peniaze zase vrátia. Toto na krátkosti stanovisko komisie, finančnej komisia, finančná materiál prerokovala na svojom zasadnutí 5.9. a odporúčam mestskému zastupiteľstvu návrh schváliť. Otváram teda diskusiu v tomto bodu. Nech sa páči, pán poslanec. Ďakujem za slovo. Ja som sa chcel dotknúť tej investičnej akcie do Amasieho rekonštrukcia vodovky. Mám za to teda, že táto suma je výsledkom čisto iba obstarávania, že nebudú žiadne práce na viac pri tejto komunikácii, ak sa mi tak mám opravte. Avšak pri tejto investičnej akcii badám, že sa dostávame asi dostatočne hospodárne ako mesto, pretože do investičnej akcie sme išli s tým, že dlažba, ktorá sa bude vyberať z Vianočskej ulice, bude opätovne využívaná zo strany mesta. Bude sa dať použiť jedna, už priamo v rámci investičnej akcie Vianočského a Chodník do Dubia, na pokladu na Chodník do Dubia, je to informácia o investičného oddelenia spred času. A navyše sa bude využívať táto dlažba pre ostatné nejaké drobné stavebné účely v rámci mesta, v rámci údržby mesta, oprav a teda. Stala sa však taká vec, že sme nikto nedohľada na technologický postup, ktorý si investoval alebo zhotoviteľ tej stavby zvolil. Táto dlažba sa nakladá traktorpagrom, UNC-čkom, je celá zničená. A čo je ešte horšie, leží na pozemkoch, ktorým je voľný prístup, ľudia rozoberajú tú dlažbu. Jednak leží areály štadióna, kde ľudia nakladajú do aut, túto dlažbu a počas tej kľudov dlažajú. A po druhé leží na cudzom pozemku, akože z toho majetkoprávneho vzťahu momentálne leží na hlavne. Viem, že to územie tie plavárne a Vysoce sme predsedali na koncesnú zmluvu s firmou GSV. Moja otázka je ďalšia taká, či máme s nimi nejaký zmluvný vzťah, že tam môžeme túto dlažbu vyvážať. A áno, čo potom bude s následnou likvidáciou a vôbec, či súhlasí životné prostredie s tým, aby sa tam ukladala proste dlažba, aby tam bolo niekoľko, možno desiatok fúr vysypaných, ale tam ležalo vládom, to nevieme kedy. Ako sa to bude riešiť a možno ako sa to bude riešiť práve s tým zhotoviteľom po finančnej stránke, keďže tu sa bavíme momentálne o financiách, poskytne nám nejakú kompenzáciu za to, že nám vlastne dlažba, ktorá bola opätovne využiteľná, znehodnotilo a stáva sa s nimi dlažba, ktorá je nevyužiteľná? No, v prvom rade tá dlažba sa nestáva nevyužiteľná. Stáva, ale to je poškodená. Ani nie je tak poškodená, tak, že by teda nebola použiteľná. Stáva sa ukradnutelnou. My samozrejme sme museli riešiť počas rekonštrukcie tej Belanského ulice. Niekde sme to museli nejakým spôsobom dočasne uložiť. V podstate ten postup mal byť urobený tak, že dočasne to
uložíme tam po tej plavárni, keďže sa tam doteraz na tej plavárni nič nedieje, tak sme sa rozhodli to tam ako dočasne uložiť na naše, na náš pozemok s tým, že ponúkneme túto dlažbu najprv našim organizáciám, to znamená údržbe mesta, našim príspevkovým organizáciám, školám, príspevkovým a rozpočtovým organizáciám. A zbytok, že teda jednoducho ponúkneme za nejakú cenu zostatkovú hodnotu teda verejnosti. Zatiaľ je teda tá prax taká, že časť sme vyviezli na tú skládku dočasnú pri plavárni, tam sa nejedná o žiadne vyjadrenie životného prostredia, jedná sa tam v podstate o betón a kameň, ktorý nejakým spôsobom neohrozuje životné prostredie. A je to tam, ako som povedal, dočasná skládka, časť toho materiálu sme zaviezli aj už aj na údržbu mesta. Časť požadoval pájateľ mestského športového strediska, že potrebuje ešte pre potreby na štadión. Takže preto sa to tam nedajako zaviezlo. No a ako hovorím, ten zbytok požiadali aj niektoré školy, čo sme teda akože v rámci zase spolupráce, ktorú medzi školami máme. Je tam teda stredná odborná škola, kde pre nás robia veci občas, keď potrebujeme niečo spolu, alebo čo si je to len v rámci takej úzkej spolupráce medzi mestom a školou. A druhá vec, čo požiadala ešte základná škola. Špeciálna. Odborné učilište pre postihnuté deti, že časti si tam potrebujú nejakým spôsobom Nie. To je tá stredná škola. Jedná sa v podstate o materiál, ako hovoríme, ktorý není ako plnohodnotný, je to vlastne svojím spôsobom odpad. A snažíme sa ho zhodnotiť spôsobom, ktorý bude nejakým spôsobom teda užitočný v rámci či už verejného priestoru, alebo... Ak môžem veľmi stručne. Pán poslanec sa pýtal na prvú otázku, prečo to nebolo základom pre tú rekonštrukciu, tá pôvodný materiál. A vlastne cena opracovania toho pôvodného materiálu bola vyššia, teda obrusenie a neviem, očistenie toho podkladového materiálu, z toho pôvodného materiálu bola vyššia ako nový materiál, preto aj do súťaže išla zakázka takže s novým materiálom, pretože predchádzajúce nacenenie bolo vyššie ako nový materiál. Takže ja len doplním tú informáciu. Súťaži bol nový materiál. Lebo starý materiál bol dražší. Ešte doplním, ja som všetný, a taký viem, že tá nová dražba je osmička, pani Mirka ma doplní, a ten materiál, čo tam doplním, bola šestka. My sme sa preto rozhodli dať silnejšiu kocku, aby to tam vydržalo dlhšie. To je jedna vec. Druhá vec je, my sme spočiatku uvažovali, že si to odpredáme, avšak my sme viazaní i s tými pravidlami finančníctva. My musíme tento materiál, ktorý nás nie je potrebný, ten ponúknuť príspevkom rozpočtovým organizáciám. Čo sme urobili? Prejemný záujem mám pošte, povedal riaditeľ, ktorý sú tam ide pomaly o tej plavárni odvážať. Požiadal riaditeľ kultúry, ktorý si to tam začal už aj voziť. To znamená, je otázka času, ktorá sme ešte veľa roboty. My si to tam odtiaľ budeme odvážne ukladať. Keď sa bude ukladať, tak zadarí to umenie miesta. Nie je to tam znehodnotené, ja som sa tam viac krát pozerať. Nie je to znehodnotené. My nemáme na to, aby sme tam niekto dali zdraviť. Veľa sa u nás žiadalo ľudí, že odpovedia, ale až potom pristupujeme k tomu ozaj, kde budeme mať tie príspevky rozpočtovej organizácie. Škola, mám taký kilometrická škola, 9 už žiadala a tak ďalej. Myslím, že to stačí. Veľmi krátkosti poviem, že keby sme to mali vyberať, tak povediac, a paletovať, oškrabávať, tak by nás to išlo ďaleko viacej, ako je tá nová dlažba. Z toho dôvodu bolo rozhodnuté postupovať tým spôsobom, ako sa postupuje, s tým, že vzniknutý odpad sa účelne využije. A
Ešte mi sa páči pani inžinierka Grechová, ak chce niečo dodať. Ja som vás chcela doplniť to, že vlastne dodávateľ mal zmluvu o dielo, likvidáciu a uskladnenie toho odpadu na skládke, čo mi bude fakturovať, pretože na skládke dodával by smysl, to my si použijeme ten materiál. Takže nemôžeme od neho my žiadať, aby nám to on ukladal a balikoval, pretože to sú... Poriadku, čiže o koľko sa zníži teda ten náš náklad na tú stavbu? Neviem to z hlavy, ale 16. Dobre, ináč tomu ešte tým hodná otázka zapovedaná, čo s tým, že tí ľudia to veľa voľne rozoberajú. Ja to sledujem, pokiaľ to tam, nie vôbec to, policia to má na starosti, aby to monitorovala, aby to niekto nerozkrádal, a pokiaľ som ja dokázal teda sám postrebovať, aj som tam policiu poslal, tak to bolo len o tom, že tam prišli s autom, hodili narýchlo, a keď tá policia dobehla, tak s tým autom zmizli. Dobre, základným návrhom. S prívesným vozíkom boli naplávaní, dvakrát s prívesným vozíkom na štadióne, zamestnanci tej pizzerie odvážajú každý deň. No, každý jeden deň. Ako máte takýto poznatok, to budem rád, keď dám ho... Ja viem, ale ja môžem suplovať tú prácu tej policie, ale toto sa deje. Upozorňujem. Policia tam nebude predsa strážiť nejakú skladku odpadového materiálu. Ale presne o to ide, že nebudeme, policia nemôže strážiť niekde odpadový materiál na plávadni, čiže máme sa s tým trošku zachádzať už popredu, keď sa vyváža z tej Belánskeho, tak ho dám niekde, kde máme na to dosah, dám ho na údržbu mesta, dám ho niekde. Na údržbe mesta nemáme také priestory, ktoré kde by sme to mohli naviesť, jednoducho, trochu by sa tam nemá. Ja to potom ostane tak, že je k tomu voľný prístup, to má na to mesto. Nemyslím si, že je to teda úplne voľný prístup, pretože každý, kto tam ide si zobrať z toho, tak si musí byť vedomý, že to krádne. A je povinnosť každého, to bol už vás, pán poslanec, keď o tom viete, tak si nejakým spôsobom na takéhoto človeka dohliadne. Chce ešte niekto na túto tému? Nie. A ďalšiu. Nech sa páči, pán poslanec. Ďakujem za slovo, pán primátor. No ja sa teda tiež prikladám, pánu Fabčíkovi, teda ak hovoríme o odpade, tak potom môžeme vyhlásiť verejne, že teda odpad si môže hocikto zobrať. To nie je pravda. Ak nehovoríme o odpade, tak potom nie je to nakladanie s majetkom mesta, lebo ak teda niekde ušanujeme 16 tisíc za to, že teda že nie je to likvidácia odpadu, z daného projektu, tak ja myslím, že brigádnici z týchto peňazí mohli ju pekne paletovať, mohli sa to poukladať, mohlo sa to zaevidovať a mohlo sa to na paletách potom navoziť na údržbu mesta. Nevidím dôvod, prečo by, ak máme koľko ľudí, ktorí by sa možno takýmto spôsobom hrali s tými kockami, keď bol aj čas, aj takéto veci, takže tiež myslím, že je to vlastne iba také voľné rozkradnutie pri tom tých kociek budeme potrebovať určite pre ďalšie rekonštrukcie, údržby a neviem kde, že by sa nám tento materiál hodil, keď nám takýmto spôsobom sme ho nemuseli použiť alebo tam nedal sa použiť, lebo nebol účelný pre v tej rekonštrukcii, tak mohlo sa lepšie nakladať. Teraz je to také, ani nevieme, koľko ho bolo, ani kto ho zobral, ani kde bude, ani či sa napaletuje. Proste teraz je len tak, že choďte, zoberte si koľko chcete, vy pre školu, vy pre toho, nikto to neviduje, nikdy sa to nezapisuje. Nepáči sa mi to takto. A ešte k tej rekonštrukcii, pán primátor, dovolíš? Tej rekonštrukcii zasa také skúsenosti od občanov, majiteľov kamenných obchodov na tejto ulici. Tak neviem teda, ako sme ich teda informovali o tom, že príde táto rekonštrukcia v tomto čase, keď oni si pred sezónou školskou nakúpia papučky a neviem čo všetky školské potreby, že teda rodičia prídu nakupovať a my zavrieme im tú ulicu. Hej, čiže keby to vedeli, že zavrieme tú ulicu vtedy a vtedy, tak nenakupujte si materiál alebo tovar, ktorý tam v tom čase teda budeme mať. Všetci ostali akýsi vyvalení, tak neviem teda, aká bola tá osveta, že teda boli dotknutí touto rekonštrukciou a nevedeli o nej včas. Pán poslanec, myslím si, že konšpiruješ, ale v podstate ide o to, ktoré som dozvedel, že my sme ich informovali o tom, a to sa nejedná o nejaké meso, ktoré sa z večera na ráno pokazí, a že by sme ich zabránili teda, ako si to meso rozpredať. Toto je skutočnosť, ktorou sa jednoducho musí počítať, že sa
za jeden deň nespraví, že s tom, a v podstate prístup ku tým obchodom je zabezpečený, pretože je tam dopravné obsluhe viac povolený, čo sa týka zásobovania, to majú zaistené v určených hodinách a takisto sa tam dostanú aj teda tí nakupujúci. Takže jednoducho tu teraz vymýšľať, že teraz si nakúpili papučky a či si do školy a teraz si to nemôžu občania kúpiť, to sa mi zdá, ako si trošku nezodpovedne. Dobre, má ešte niekto na túto tému, nech sa páči. Ja mám jednu otázku na pani Jurekovú, by som sa chcel spýtať, že či ten chodník, čo začali teraz hodiť na Litovalské tú pravú stranu, či je tam myslená aj tá časť do tých domov dvoch, ktoré sú tam, jeden je taký nezrekonštruovaný a tam sú také vchody a tie sú strašne rozbité. Že aké to bude, že keď máme nejaké peniažky navyše, či sa to nespravilo až pekne k tomu vchodu, lebo však to je náš chodník. To nie je ich chodník, to nie je, to je mesta chodník. Takže by som bol rád, keby sa tie dva pasy aspoň k tomu jednému domu, ktorý je ten taký neopravený, hneď oproti PME, tam sú ozaj totálne rozbité tie chody, teda tie chodníky ku vchodom. Tam, keď idete tam, to je jak vlna. Takže ak by sa aj to spravilo, ak by sa to dalo, boli by sme radi, lebo bolo by to smiešne, že chodník bude krásne urobený a ľudia sa tam budú zabíjať ako ku vchodu, keď ide. Tak neviem, ako by to bolo možno aj poriešiť. No, jedine dodatkom zmluve, ako je spiace, lebo to nie je predmetom zmluvy oddielu. My sme odsúhlasili aj v mestskom zastupiteľstve tie chodníky. Tie sa rekonštruujú a na tie bola vykonaná súťaž o verejné ostanovanie pre teda vybratie dodávateľ. To sa ja chápem, čo chceš povedať, pán poslanec, ale na teraz, v tejto fáze, teda urobíme to, čo je zazmluvené a ak v budúcnosti bude teda táto potreba, myslím si, že sa to ukáže, že sa to dorieši v ďalšej fáze. Ďakujem. Ešte pán Mialda, si chcel niečo, ak sa chcel som niečo, že pokiaľ vidíme tu aj, že sú tu ušetrené nejaké finančné prostriedky, bol som oslovený klubom 75, oni boli niekde na nejakom výlete a videli u tých svojich kolegov podobné cvičiace stroje, ako majú mladí, tie workoutové ihriska, tak niečo v podobnom štýle, nie samozrejme tak fyzicky náročné aj pre seniorov, respektíve pre ľudí takých, ktorí nie sú až tak fyzicky pohybliví. A stojí to okolo 800 eur, čiže dopustili by sme nejaké finančné prostriedky ušetrili, či by sme ich tam nedoplnili. Oni nám dajú aj podklady a všetko k tomu. Zatiaľ toto ale nie je predmetom tohoto bodu. Samozrejme, pokiaľ takáto požiadavka zo strany teda seniorov nie, môžu sa, treba ju písomne predložiť, alebo teda poslať si o vás. Ja ich poviem. Bude to teda na zvážení mestského zastupiteľstva, že či sa takto rozhodne veci riešiť alebo nie, ale v tomto prípade teda to bez, to nie sú myslí s prelokovanou tému. No, pán poslanec, nič, nech sa páči. Ale taká faktická podložka tomuto návrhu. Proste, ako kandidát do Rušieho výmne celku predvolenia kampaní som silu tomuto klubu 75, že takéto sa to zakúpim. Tak ako si bol TN, bol som za pánom prednostom, a on povedal, že mesto priam dalo požiadavku na ihrisko na Kamencov, aby sa tam tá sieť vymenila. V tom VZN-ku bolo, ako náhle podáte dve žiadosti cez mesto, tak budú obidve stiahnuté a budú vyhodené akože z toho posúdenia. Takže som posúknul takúto mienku, proste od pána prednostu, dali sme mestu 1000 eur na oplotenie, nové oplotenie toho detského ihriska na Kamencov, všetci traja poslanci, Fabšik, Polčan, Mičian, a stiahli, museli sme sa stiahnuť, inžený teda klub 75 vypomína túto pohybové takýto stroj, takže by som vás trošku popýtal, že keď už sme dali do mesta 1000 eur, že či by sa to nemohlo vrátiť, proste v tom slova zmysle, že teda ten klub 75 by sme to takto pomohli. Ak nie, v ďalšom volebnom období im to zakúpime z ruce. Len prosím vás pekne, že stala sa taká vec, že kedy sme boli bývali, ja som celý zažiadol, sa teda dalo stiahnuť, aký si bol na tej. Takže sme sa rozhodli s pánom prednostom, že ostaneme na tej verzii po oplotení toho hriska. Ďakujem. Ďakujem, ja ďakujem pánom poslancom, že podporili teda požiadavku mesta a bola úspešne aj zrealizovaná. No, dobre,
myslím, že toto sú veci, ktoré ostávajú ako nevyriešené a bude ich treba do budúcna riešiť. Takže dávam hlasovať o návrhu použitie peňažných prostriedkov vytvorených prebytkov minulých rokov prvo číslo 4, tak ako vám bolo písomne predložený. Prosím, kto je za tento návrh? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovanie? Ostatní boli za? Dobre, tak pán Drexel sa zdržal hlasovanie. Prejdeme k ďalšiemu bodu, a to je žiadosť o poskytnutie dotácie športový klub Slovenská liga vo florbale, bod číslo 18. V podstate sa jedná o takú vec, že mnohí z nášho mesta sa zapojili do takej aktivity, ktorú začala, myslím, televízia Joj a bola to taká celoslovenská aktivita. V podstate naše školy alebo družstvo, ktoré postupilo z našej školy, z našich škôl na území mesta ZS Klementisova a potom následne postupilo aj na okresnú súťaž, následne na krajskú. Všetky tieto súťaže vyhralo a potom sa konal taký celoslovenský turnaj v Bratislave, kde požiadali o takú akosi pomoc na náklady spojené s týmto turnajom. Ja som v tejto súvislosti, keďže dotácie, ako viete, obvyklý spôsob je, ktorý sme si aj odsúhlasili, že dotácie na ďalší rok sa schváľujú v predchádzajúcom roku, tak nebolo to také ako si jednoduché, to len tak v rámci toho využitia tých dotácií pridieli, ale požiadal som teda o stanovisko dotačnú komisiu, ktorá je zložená s predsedou ostatných komisií. Prerokovali sme túto požiadavku a táto dotačná komisia doporučuje teda mestskému zastupiteľstvu, aby sme im časť týchto nákladov, ktoré boli spojené s celoštátnou účasťou teda na vyvrcholení tej celoštátnej súťaže v Bratislave uhradili. Takže je to len časť nákladov v súlade so všetkým záväzným nariadením, ktoré u nás platia a ktoré môže mesto na tento účel poskytnúť. Na tento účel sa im doporučuje poskytnúť 600 eur. Otváram teda diskusiu k tomuto bodu. Tým sa páči. A poslanec Behu. Áno, áno. To teraz neviem povedať. Proste bola to trojdňová súťaž. Oni museli skončiť, lebo mali zranenie, asi 3 dní, čo sa im zranili, tak museli to ísť skôr. Ani my nemáme. Ja nemám problém s tým, aby sme dofinancovali, ale ma zaujímalo na jakom mesta. Nech sa páči, pán poslanec Byčiak. Ja som takto fakticko, trošku som počul týto pána poslanca Drexela, že či je to v súlade, áno, v súlade, lebo chcem povedať, že 3 roky som požiadal túto dotačnú komisiu o to, aby sme si nehali tú rezervu 1000 eur. Z tejto 1000 eurovej rezervy sme 400 dali niekomu na išli si do zahraničia, nie? Nie, nie, to je len tých 600. Ale ja hovorím, že máme sme dali 400, tu máme rezervu. Áno, a teraz sme dali tých 600, takže no. 1000 eur proste z toho, že keby náhodou niečo sme neprekročili sme. Áno, áno, celé sme ich vyčerpali proste tú rezervu 1000 eur. Čo mám do toho, že pán poslanec, pán poslanca sa trošku počul, ale len aby sme mali svetenie nič škáreného. Ale chcem vám povedať, že pán Zlíka tu není a troška by som kriticky zareagoval, že 2 mesiace dozadu sme mali z Lesia vyfotenú našu majsterku sveta v doraste orientačnom behu. A bolo dobrým pravidlom zavolať tých rodičov, aj keď sú teraz Radoľa, ale oni sa predstavovali z Kysuckého mesta do Radoľa a patria pod MŠK Kysucké nové mesto. Táto zverenkyňa proste tam preteká. A stala sa majsterkou sveta. Bolo by dobré nejakým spôsobom, ak nájdete nejakú finančnú rezervu, aspoň zavolať tých rodičov na nejaký slávnostný obed a proste poďakovať tejto zverekyni, že sa takto snažila, nakoľko
minulý rok aj Brat získal nejaký celoslovenský titul, takže je to, majú to v krvi. No a možno, že tá nejaká zmena tiež by sa patrila trošičku podporiť, no ktoré má 200 eur, kedy si je dobre tak poukázať na to, že takúto zelenkinu máme od MŠK Písuckého. Ďakujem pekne. Dozvedáme sa to aj znovu. No, toto ja si nemôžem dovoliť z vlastnej iniciatívy niečo, keď to teda niekomu dať peniaze. O tom rozhoduje vždy mestské zastupiteľstvo, či je to tie rôzne ocenenia, vždy sú spojené, pokiaľ teda ocenujeme našich občanov, tak niektoré sú spojené aj s finančnou čiastkou, určite nie moc významnou, ale vždy je táto čiastka schválená na mestskom zastupiteľstve. Takže ak by si, pán poslanec, chcel niečo takéhoto národne, poprosil by som ťa, že by si do budúceho toho zastupiteľstva spracoval akýsi návrh a to zastupiteľstvo schválil, ja veľmi rád sa na tom účastním. Nemám problém ich pozvať, teda akože na dane nejaký tam veľký výstav alebo čosi, ale finančnú čiastku to môže len súčinnosti teda s vami. Dobre, takže pokiaľ nie sú ďalšie pripomienky, dávam hlasovať o predloženom návrhu. Mestské zastupiteľstvo schváluje poskytnutie dotácie pre projekt občanské, no samozrejme v rámci toho nášho všetkosti záväzného nariadenia, my to môžeme dať len právnické osoby a zastaršilo to na rodičovské združenie pri SD Štvarnetisova, ktoré ešte je peniaze. Takže dávam hlasovanie predĺženom návrhu. Kto je za tento návrh? Všetci? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania, takže všetci boli za. Prejdem k ďalšiemu bodu, a to je bod číslo 19, a to je návrh na vymenovanie riaditeľa udržby mesta Písuckého nového mesta. Ako všetci viete, teda pred pol rokom niekedy sme riešili zvanie sa funkcie pani riaditeľky udržby mesta. Na určitý čas som poveril zastupovanie, prosím vás, aby ste nerušili, som poveril zastupovanie v tejto funkcii pána Pošketa, ktorý túto funkciu, teda by som si doteraz veľmi zodpovedne a kvalitne vykonával. Vyhlásili sme teda výberové konanie na obsadenie tejto funkcie. Do výberového konania sa prihlásil teda, ako som povedal pán, sa prihlásil pán Poštek. V podstate ďalší sa neprihlásili. Pán Poštek splnil všetky požiadavky, ktoré boli stanovené pre toto výberové konanie. Osvedčil sa aj vo funkcii ako zástupca alebo poverený riaditeľ, takže výberová komisia a ja doporučujem, aby sme teda pána Pošteka schválili definitívne do funkcie riaditeľa alebo údržby mesta. Otvára diskusiu k tomuto bodu. Nech sa páči, pán poslanec Bohu. Ďakujem za slovo. Ja som si to návrh teda určite podporil. Nakoľko v poslednom čase som s pánom Poštekom, ktorý sme sa fyzicky teda nevideli, ale teda všetké sme teda dosť intenzívne telefonovali a v poslednom čase mi pomohol aj na našom sídisku, hlavne boli proti zlým šoférom, ktorí parkovali na viacmenej nákladníkoch. Tak v spolupráci s údržbou mesta aj s pánom Poštekom sme vytvorili proste také zabránenie, aby keď ľudia na tých chodníkoch nestali, aby tie chodníky boli určené pre kosovanie, na parkovanie, aby sme tým toho chcel poďakovať a ako som už raz povedal, poviem o všetkým desiatkým, ktorým dostal túto funkciu. Ďakujem. Pán poslanec. Ja viažem na kolegu. V poslednej dobe, respektíve dosť často s tým som si spolupracoval. Takisto ak sa mi spolupracovalo s perfekcem s jeho predchodkyňou, tak aj pán Poštek, ako proti čomu zavolám, netvrdím, že mi to všetko bude ústretí, ale minimálne sa príde pozrieť, preberieme si situáciu a pokiaľ sa dá, pomôže, tak to určite podpora aj z mojej strany. Ďakujem. Tak mi sa páči, to vás ďakujem. Moje strany je podpora, že by som mal 4 ruky a 4 ide za ňo, lebo je dlužný. Zavolám, on do pol hodiny dokáže reagovať a ďakujem pekne. Takže pokiaľ nie sú
ďalšie pripomienky, návrhy na zmenu uznesenia. Predkladám tak, ako bolo písomne predložené a dávam hlasovať, kto je za toto uznesenie. Myslím, že jednohlasne. Ja sa vám chcem veľmi pekne poďakovať, ale dúfam, že to zboru dnes máme a dúfam, že Údržba mesta bude dobrý sa. Ďakujem. Ďakujem. Dobre, prejdeme teda k ďalšiemu bodu číslo 20 a to je nakladanie s majetkom mesta. Budeme, teda môžeme ísť postupne, alebo mi sa páči. Ale v diskusiu všetkému, ale hlasovať to nezvlášť. Teda návrh pána poslanca je taký procedurálny, že by sme prebrali všetky o tieto jedné diskusii, ale budeme o každom bode hlasovať osobitne. Dobre. Dobre, takže dávam hlasovať o tomto procedurálnom návrhu, kto za tento návrh. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Pán Alexe sa zdržal hlasovania, ostatní ste boli za? Dobre. Takže otváram diskusiu k tomuto bodu číslo 20, s tým samozrejme, že potom budeme sa po každom hlasovať osobitne. Nech sa páči, chce sa niekto vyjadriť. Pán poslanec Poláček. Ja sa to vyzývu, toto, tieto potrebné, tých posledných po tej garáže, to už sme aj v výborosti robili, že skrátka tí ľudia, ktorí robili garáže, sú na mesto pozemku, s tým, že nebolo vysporiadané teraz, a už sme to dávali x, x, ja to videl na teraz, to sa už iba taký jazú, že teda zbytok tých ľudí, takže ja navrhujem, aby to spavili. Ďakujem. Chce sa, že niekto prihlasím tejto telé. Nech sa páči, pani poslankyňa. Ja len veľmi stručne k tomu bodu 20/7. Jedná sa o avizovaný projekt, už som upozorňovala, teda oznamovala predsedu komisie, keď zasedala dotačná komisia o podaní žiadosti na vybudovanie jaslí v rámci projektu európskych fondov. Máte tu materiál kompletný s tým, že som dala aj takú podrobnejšiu informáciu, že po preverení daného stavu a po preverení hlavne statutom spoločnosti projektanta je záver taký, že odporúčajú zrovnať túto so zemou, alebo jednoducho nedá sa na tom stavať, nedá sa uniesť ten nový z celé tej stavby, budú to detské jasle v počte 20 detí, s tým, že modul sa ešte bude upresňovať v priebehu toho, ako sa žiadosť bude posúvať z toho predkola do ďalšieho kola, ale pravdepodobne 8 a 12, 8 do toho roku, rok a pol, a tých 12 alebo do 2 rokov, tých 12 do 3 rokov, čiže pre deti v počte 20 do 3 rokov. Je to v budove, ktorú všetci poznáte na Štúrovej ulici, všetko asi to poznáte. Len to ďakujem. Pán poslanec. Ja by som ešte jednu tu Roman Šeker nám chcel vysvetliť ten bod 20/4. Že je na tým vysvetlí, lebo ja, čo som vedel do toho záleku, my ako stavená komisia, my nemôžeme rozhodnúť o nejaké potrubí, ktoré majú spôchod cestu, ktorá nie je naša. Ďakujem, mne sa páči, pán poslanec. Ja by som pár slov k tomu povedal. Na strane 4, keď si otvoríte tú podkladu, ktoré tam máte, tak tá jednotka, ktorá je tam, tak v podstate číslo 489/1 na strane 4 je číslo pozemku Písočského nového mesta. Severoslovenská vodárenská, v podstate voda, kanalizácia, pripojky za účelom napojenia na vody, ktoré sú na tejto ulici, nám vytýčila stavebnú projekt na tejto parcele, ktorá je mesta. Súčasťou určitých vyjadrení je aj
súhlas mesta, kde tieto siete, idú cez pozemok mesta. Čiže ide len o tieto napojenia, ktoré sú tam v rámci tohoto pozemku na vodu a na kanalizáciu, kde na prvej strane je napísané právo uloženia vodovodnej a kanalizačnej prípojky skôr za účelom jej údržby a oprav posvaku pravného. Čiže keď to bude napájať vodárenská kanalizácia, aby sa to napojilo, tak aby to bolo zo súhlasu mesta, lebo sa nachádzajú na pozemku mesta. Rozprávali sme sa aj na finančnom, aj pani Milošová povedala, že kedy si to nebolo štandardné, za posledné 3 roky vyvíjajú už tieto žiadosti, stavujú sa štandardné, že investori žiadajú tieto vyjadrenia, aby mali v podstate súhlasy až potom prístupujú k samotným prístupeniam, napojenia budov, či na vodu, či na kanalizáciu. Neviem, aké to zvalifikovalo, už sa elektriku nerieši, už sa jedná len po vodu alebo kanalizáciu, o nič iné. A iba tak prekvenku, a ty si na Vodské dali nejakú žiadosť? Lebo tá cesta, ktorá je, čo ideš po podľu, akože prekop, to je cesta Vodský. Ešte raz, riešime tu lebo na zastupiteľstve iba parcelu 489/1, iba parcelu, ktorá sa týka mesta, čiže neriešime nič iné, riešime len toto nápojenie a v podstate vecné bremeno na budú na kanalizáciu v rámci mestského pozemku. Ja sa chcem pána Mišova spýtať, nadviazať na poslanca Kolačka, lebo tiež to je zrejme, asi bude prejdané na Ľudské, ale sú tam aj súkromné pozemky, cez ktoré budete ich prehádať. To musíte si vyrieť. Pán predostaj, ešte raz, jedná sa len o tento pozemok, ak ide rozprávať o majetkách, nebude nám vysvetľovať, ale všetky veci dotknuté, ktoré ste riešili, sú už vyriešené, pretože to je len posledný bod napojenia, ktorý tam je robený, ale táto parcela, pokiaľ sa pozrite na ten geometra, ktorý je tu zakreslený, sú už oficiálne vyzdičené a sú súčasťou LVčka priamo na katastri. Bez toho by to nebolo. Jedná sa len o posledný kurz na parcele mesta, ešte raz na 4895. To už sú oficiálne zakreslené, oficiálne zakladované veci do súhlasných všetkým, ktoré sú potrebné k tomu. Ďakujem. Chce ešte niekto týmto bodom? Ak nie, teda pristupujeme postupne k tomu hlasovaniu. Začneme bodom 21, a to je teda žiadosť o predaj pozemku pod garáž, ako už pán poslanec Kovač povedal, 20.1. Jedná sa o pozemok pod existujúcou garážou, ktorú má vlastní. Takže je návrh, teda obsahuje aj schvaľuje aj neschvaľuje, ale keďže komisia doporučuje a schvaľuje, takže hlasujeme o návrhu ako schvaľuje. Takže schvaľuje odpredaj podľa paragrafu 9a, a teda ten nasledujúci text, ktorý je tam uvedený. Z dôvodu hodného osobitného zreteľa jedná sa o pozemok, na ktorom má žiadateľ postavenú garáž a nie je možné tento pozemok využiť na iný účel v prospech mesta Kisíc-Kráľov mesto. Takže ešte raz opakujem, hlasujeme o schválení. Schváľuje v bode 2. Kto je za tento návrh? Je niekto proti? Zdržal sa, takže všetci boli za. Bod ďalší, 22, to je obdobný prípad, žiadosť pána Jana Petra, takisto odpredaj takéhoto pozemku pod jeho garážom. Takisto z dôvodu hodného osobitného zreteľa jedná sa o pozemok, na ktorom má žiadateľ postavenú garáž, číslo súpisné 2047. Ešte som tam predtým mal teda povedať, že za jakú cenu. Ale je to materiály, tak ako som povedal, že ako je uvedené materiály. Takže obdobne ako predchádzajúcom prípade, kto je za tento návrh? Je niekto proti? Dobre, zdržal sa nikto hlasovania, takže pokiaľ som to dobre pochopil, všetci hlasovali za. A ďalej je tu bod 23, a to je žiadosť pána Dušana Mičana o prenájom priestoru v základnej škole Nábrežná. Pán Mičan tu už viac rokov prevádzkuje teda bufet pre žiakov. Doteraz sa to riešilo vždy nejakou ročnou zmluvou, ktorá sa musela opätovne predĺžovať.
žiadosť je taká, aby sa mu to dalo na dobu neurčitú. Prospech žiadateľa Dušana Mičiana Sladkovičova, Kisuckerové mesto, za cenu 8 eur za meter štvorcový a rok, čo predstavuje spoločne 440 eur. Je za tento návrh, ten aj rozstavuje. Ďakujem. Zdravím sa nikto hlasovania, ktorý to proti. Pán Mičiansky, ktorý sa teda hlasovania. Ja som sa chcel prihlásiť k tomu bodu, že proste Dušan je nedá prebežovať. Nie, dobre, spolupracujem to. Sme to ukončili. Ďalej prejdeme k bodu číslo 24 a to je práve to, čo vysvetľoval pán poslanec Špeker, že jedná sa teda obecné bremeno na našom pozemku. Za podmienok, ktoré sú teda uvedené. To je zase to návrh, že schvaľuje zriadenie obecného bremena. Ďakujem, videl som, že všetci tak sa ani nebude pýtať, že je niekto proti, alebo sa zdržal. Prejdem k bodu 25, a to je výpožička priestorov. Viete, že sme schválili činnosť mládežníkov mládežníckého parlamentu, pre ktorých sme poskytli priestory v dome služieb, keďže oni na to nejaké finančné prostriedky nemali, činnosť, ktorú teda vykazujú alebo aj vykonávajú, je verejne prospešná. Pre tento účel vlastne poskytujeme teda priestory v tom dome služieb v forme výpožičky, teda že nemusia za tento priestor platiť. No, takže odvážim diskusiu. Vlastne diskusia bola skončená. Dávam teda hlasovať o tomto návrhu, že mesto schváľuje zásad hospodárenia a nakladanie s majetkom mesta výpožičku časti nebytových priestorov v objekte dome služieb pre tento účel. Kto je za tento návrh? Ďakujem. Ďalej 22.6, to je niečo podobného, v podstate 26, prepáčte, 26. Podobne ako tento mládežnický parlament, máme teda na území mesta ešte nejakú takú organizáciu SPOSA, ktorá sa venuje autistickým deťom. A v podstate táto organizácia si tak nejako našla cestu aj k tomuto mládežnickému parlamentu a dohodli sa vzájomne, že si budú nejako aj svoje činnosti pomáhať. Takisto v priestore domu služieb by sme poskytli tento priestor aj teda tej spoločnosti SPOSA a tento priestor bude využívaný spoločne aj mládežnickým parlamentom. Takže dám hlasovať o návrhu, že schváľuje takisto teda tú výpožičku pre tento účel. Kto je za tento návrh? Je niekto proti? Vyhlas sa, takže schválené. Ďalší je ten bod 27, to je tá výstavba zariadenia starostlivosti o deti, to má práve predtým vysvetľovala pani zástupkyňa v podstate. Jedná sa o to, že aby sme, kde sa páči. Opúšte, že vstupujem, ale v veci SITEL aj spoza sú podané alternatívy, že sa im schváli teda požička, ale s alternatívou, že buď si služby budú plátať sami, alebo nie, čiže aby sme vedeli... Mal som za to, že sa ženky z ľudí zaplatím, lebo... Toto nebolo jasné. Ospravedlňujem sa. Môžeme sa vrátiť ešte k tomu hlasovaniu, aby sme schválili aj tú skutočnosť, že nie len tá výpožička, že ten priestor budú mať zadarmo. To teda, čo sa týka výmery samotnej, ale nebudú platiť ani za energie a teda tie prevádzkové
dávam ešte, aby ste sa vyjadrili, kto je za to, aby zmenili to týmto spôsobom prenajmu. Hej, ok. Prosím, hlasujte, hlasujte, že aby sme to prenajali bez nároku, aby to museli platiť. Aby neplatili výpožičaním. Ďakujem, takže už je to týmto spôsobom vyriešené. No, sme sa rozprávali o tom aj s pánom šéfom parlamentu, že pokiaľ pánom Hročovským, že keď neskôršie získajú nejaké finančné prostriedky z nejakých grantov, tak podľa možností budú na tieto náklady potom prispievať. Ale na teraz, aby mohli teda bez problémov kúpovať, tak im to dávame týmto spôsobom. Dobre, ešte teda k tomuto bodu, čo sa týka toho bodu 27, bol vám takisto vysvetlenie, v podstate ide o schválenie toho zámeru, aby sme išli na tie výstavby tých jaslí. Kto je teda za ten návrh, ako vám bol predložený? Ďakujem, je niekto proti? Ďakujem, návrh je teda prijatý, jednomyselne. Prejdeme. Dobre, je tu procedurálny návrh pána poslanca Borisa, aby sme vody 21, to znamená návrhy komisii, spojili po diskusii aj do hlasovania, do jedného hlasovania, či aj do jedného hlasovania. Poprosím vás teda, hlasujte o tomto návrhu, čo je za tento návrh. Ďakujem. Je niekto proti? Zdrží sa niekto hlasovanie? Dobre, takže pán Brister je proti tomto návrhu. No a otváram teda k diskusiu bodu 21. Yeah.
Ja to potom, ako si nazval, že nie, že keď budeme mať takéto žiadosti ako si viacej, že sa teda to na niekto pohľadá. Nie. No a jednoducho vypracujú toho nepohodlného ja nám do dobytu a mesto sa stará, ja to dávam. Nemáme sa žiadosť o bezpariného iného obytného žiadateľa, čo máme, tak to je len na väčší dvoj, ktorý svoj byt do Magarsovku nemáme. Takže môžeme to, možno by sme to mohli vyriešiť, keďže nemáme tak, že, takým jakýmsi kompromisom, že pridelíme konkrétne tento byt a pokiaľ ho nevezme, tak jednoducho iný nevstane. Takže v tomto duchu, že by sme potom teda ako potom hlasovali. Len ten bezpanierový zvolil do toho, že doložila toto zvolenie. Takže po tomto vysvetlení, by sa teda jednalo o tento konkrétny byt za podmienok, ktoré by teda akože mala spraviť. Dám teda hlasovať o všetkých bodoch s tým, že si uvedomujeme, že v tomto prípade teda tej pridelí sa jedná práve o pridelenie takéhoto konkrétneho bytu. Kto je teda za tento návrh, tak ako vám boli nie, tento je nejaký ostatný, ako vám boli písomne predložené, prosím, prezentujte sa. Teda hlasujte, když to vám dolazí. Môžeme to spojiť. Kto je za tento návrh všetci? Kto je proti? Zdravo sa nikto hlasovania. Takže v tomto stačí, kto je všetci. Všetké sa hlasovania. Všetké sa hlasovania. Neviem, či je tam niečo také alebo nie, ale vidím, že sa vo oproti, to asi každý vidí a
neviem, keď som rozprával s vlastníkmi, tak viem, že tam je v nejakých obdobiach musí byť robená aj výsadba a nevidím tú výsadbu nejakú robenú nejakú veľkou. A čo by bolo interpretované, tak do druhého roku by mala byť každá parcela, ktorá je nejakým spôsobom vyťažená, by mala byť aj vysadená. Alebo nevidím a v podstate mám pocit, že tá výsadba, ktorá sa tam deje, je nejaký samovysev alebo niečo takéto. Bol by som rád, keby to bolo súčasťou tiež tej kontroly. Neviem ako, ale ja tam bolo možno, že ak majú nejakú možnosť to dokladovať, či robia aj nejakú výsadbu týchto stromov. Je vidieť hore u nás mestí, že tá výsadba tam nie je robená. V podstate súvisí s tým nakladaním s majetkom, takže už to necháme na pani hlavnú kontrolórku, možno keď bude predkladať správu, takže sa prípadne doplní potom po ďalšie požiadať. Takže dávam zatiaľ hlasovať návrhu tak, ako vám bol písomne predložený, prosím, kto je za tento návrh? Ďakujem. Návrh je prijatý. Je niekto proti? Zdržal sa vás svoje všetky, ja som aj tak logicky, že prítomní boli všetci za. No a ďalšia taká vec, ktorú by som chcel, aby ste nejako prehodnotili tu v mestskom zastupiteľstve. V podstate v čase, keď som tu, teda ako si nebol, tak bolo tak nejako zastupiteľstve prejednané také navýšenie nákladov na projektovú dokumentáciu pre nájomné byty na Kamencoch z dôvodu, že by sa tam mala vykonať architektonická súťaž na tento jako objekt a pridávu nájomnú zónu. Ja chcem, že aby ste sa ešte raz pustili na týmto teda nejakým spôsobom zamysliť, pretože ten náklad sa tam odhaduje na 15 000 eur a myslím si, že to ani nie je veľa vzhľadom tomu, čo som sa dozvedel od zástupcu komory architektov, tých podkladov, ktoré sú k tomu, že čo všetko treba v tejto súvislosti vykonať. Takže možno je to taká zodpovedajúca suma, ale sú to peniaze, ktoré podľa mňa nie sú nutné, aby sme ich na to ako si vynaložili. Poviem prečo. V podstate jedná sa o jestvujúcu budovu, ktorá už teda stojí na nesúhlas, nedá zmeniť, je zasitovanie je takisto dané. A keďže tieto nájomné byty chceme stavať do značnej miery z prostriedkov, ktoré chceme získať od Fondu rozvoja bývania, ktoré pozostávajú z nenávratného finančného príspevku a potom z výhodného 1,5% úveru, tak Fond rozvoja bývania si poskytnutie týchto prostriedkov podmieňuje dosť limitujúcimi požiadavkami na finančné a aj priestorové riešenie tohoto domu. Takže v podstate viac menej sa tam nejaké fantázii. Sú tam dosť teda ako si obmedzené možnosti tvorby tohoto domu. A my sme už v rámci toho, že sme schválili ten zámer vybudovať tieto nájomné byty, sme v tom procese ďalej pokračovali, že na základe týchto limitov sme dali spracovať už aj štúdiu, ako by čo do počtu bytov a priestorových možností, ako by to malo vyzerať. Domnievam sa, že keď sa aj táto architektonická súťaž uskutoční, vzhľadom na tie limity, ktoré sú dané Fondom rozvoja bývania, tak sa je výsledkom tejto súťaže bude zase len štúdia, ktorá bude podkladom pre ďalšiu projektovú dokumentáciu, pre stavebné povolenie a pre zhotovujúcu projektovú dokumentáciu. Takže domnievam sa, že tá štúdia, ktorá by vznikla na základe tejto architektonickej súťaže, sa v zásade nemôže nejakým spôsobom veľmi líšiť od tej, ktorá je už spracovaná. Naviacej, možno teda zastancovia toho zámeru tej architektonickej súťaže môžu nám je tak, že nerieši len samotný objekt, ale aj jeho okolie.
Tu chcem ale povedať, že takisto pokiaľ tam nechceme, chceme ísť, toto je obyčajne tieto nájomné byty, sú to pomerne lacné riešenia, také čo najjednoduchšie. Takže do značnej miery zase ten okolitý priestor bude daný tým, že už norma nám určuje, že vzhľadom na počet bytov, koľko tam musí byť vytvorených parkovacích miest. A kto to musí naročať, je to len otázka vytvorenia teda nejakých ďalších chodníkov, zelenie, drobnej architektúry, ktorú každý projektant, ktorý to teda bude riešiť, je schopný nejakým spôsobom vytvoriť. Nie je tam moc možností na nejakú fantáziu, že ten priestor nejako dotvára. A naviacej, ani sa nedá definitívne dotvoriť ten priestor, poviem z jakého dôvodu, lebo viete, že my máme ten jeden objekt využívaný pre potreby vyššieho územného celku, že slúži gymnázium. Svojho času sme ponúkli gymnáziu možnosť, teda vyššiemu územnému celku možnosť, že aby túto budovu buď od nás odkúpil, alebo vymenil za účelom, aby takto gymnázium bolo teda ako stále. Ale vyšší územný celok tento zámer jednoducho zamietol s tým, že aj tú budovu, ktorú sme mali v úmysle teda s ním zameniť, už odpredal a s odôvodnením, že on má dostatočné priestory v strednej škole Strojnické, že tam teda to gymnáziu premiesli. My, keď sa dobuduje sídlisko Kamence, ten náš zámer tej východnej časti, že tam sa postaví tých 500-600 bytov, tak budeme mať potrebu ešte ďalších kapacít pre základnú školu, takže tento objekt využijeme, toho súčasného gymnázia, bude sa využívať na potreby školy, ale aby to plnohodnotne fungovalo ako škola, ešte tam minimálne bude treba dorobiť nejakú telocvičňu alebo malú športovú halu. Takže nedá sa v tejto fáze, ako to riešime teraz, už definitívne ten priestor vyriešiť. Dá sa to samozrejme, to čo tam je, tí kryty a ten bordel, to sa dá krásne teda ako zrovna sklanírovať, urobiť tam teda, ako hovorím, parkovacie miesta, chodníky, lavičky, nejaká zeleň, ale nie zase to také niečo, čo sa bude dať kedykoľvek ešte dotvoriť v rámci tých potrieb, to je v budúcnosti, ktoré to môže vzniknúť. Z tohto dôvodu považujem tú architektonickú súťaž s týmto nákladom za jakosi vyhodené peniaze a chcem vás požiadať, aby sme toto teda riešenie, ktoré sme si tu schválili, zvážili a vrátili sa ku tomu pôvodnému, že teda budeme pokračovať v tom, že už máme spracovanú štúdiu a na základe tejto štúdie zadáme verejné obstarávanie pre získanie projektovej dokumentácie pre stavebné povolenie a vykonávacie projektovej dokumentácie. Takže získame tak jednak, ušetríme tie peniaze na tú architektonickú súťaž a ušetríme aj čas, lebo všetko to svoje potrebuje a keby sme mala prebehnúť tá súťaž architektonická, tak samozrejme to všetko predstavuje nejaký proces a v žiadnom prípade by sa nedalo stihnúť v budúcom roku požiadať Fond rozvoja bývania o tú dotáciu a úver pre vybudovanie týchto nájomných bytov. Toto dávam teda na zváženie a otváram diskusiu o tomto. Ďakujem. Nech sa páči, pán minister. Ďakujem za slovo. V prvom rade z vášho príspevku cíti strašný negativizmus. Voči tomuto zámeru my sme dlho diskutovali, boli sme aj na úrade niekoľkokrát s architektami, ktorí prišli, ktorí sa zaoberajú práve takýmito architektonickými štúdiami. My tu nie sme odborníci na to, ale všetci odborníci vravia, dokonca väčšina českých miest rieši takéto veľké zelené plochy, ktoré sú pozostatkom či už z komunizmu alebo z dávnejších čias, riešia formu architektonických súťaží. Sme dosť bohaté mesto na to, aby sme si to mohli dovoliť. No a argumenty, ktoré dávate na stôl, myslím si, že sú úplne správne, pretože jednak štúdia, ktorú máme na stole a ktorú sme si nechali zhotoviť, hovorila aj o polifunkcii, ktorá tam samozrejme
v prípade čerpania zo šoférom nemôže byť, čiže bude musieť byť nejakým spôsobom, znova nebudeme môcť vychádzať z tejto štúdie, čiže ten argument o tom, že máme nejakú štúdiu, je, myslím si, že neplatný. Rovnako tiež vieme, a respektíve tí architekti vedia o tom, že čerpanie tých finančných prostriedkov je výrazne obmedzené zo ŠFRB, majú skúsenosti s takýmito architektonickými súťažami a vedia zapracovať práve tieto podmienky do tej architektonickej súťaže. Ale čo je obrovskou výhodou tej architektonickej súťaže, že ona nerieši iba samotnú budovu a nejaké parkovisko, ale rieši celý priestor koncepčne s prihľadaním na širšie vzťahy. To znamená, máme na sídlisku, máme sídlisko, ktoré je sídliskom bez veľkej verejnej zelenej plochy, kde chýbajú rôzne veci občianskeho vybavenia, a to nemyslím vo forme nejakej politície obchodov, ale vo forme, ja neviem, previezok pre najmenšie deti, nie iba pre deti, dáme tomu 5+, a podobne. Nejaký sociálny stretávací plot tam chýba nám možno nejaká, už však o tom hovoria aj štandardy, čo by sa malo nachádzať na veľkých sídliskách, na menších, v mestách nad 15 000 obyvateľov a podobne. Nemáme taký park, nemáme dostatok zelene, a práve architektonická štúdia rieši všetko dokopy a hľadá koncepčné riešenie, o ktoré sa budú môcť opierať proste aj tí, čo prídu napríklad po voľbách. A práve tento návrh, ktorý sme mali na stole, zaručuje, že z toho priestoru uprostred sídliska vznikne naozaj niečo koncepčné, že tam niekto niekedy nedostaví práve tú, neviem, hokejovú halu, ktorú sme tam mali niekedy návrhnutú, že tam niekto nedostaví uprostred betónovú telocvičnú, že bude naozaj ten priestor využitý tak, ako si zaslúži to sídlisko, ktorého nemá takýto priestor, ako si zaslúži na 21. storočie. O tom je architektonická súťaž, o tom je to tiež, že dajú sa dokopy tie najväčšie kapacity, nie ako my, čo sme tu všetci laici z tohoto prostredia architektov a stavbárov, dajú sa dokopy a na pôde, na slovenskej až zahraničnej pôde sa urobí súťaž s hodnotením, s odborným, a navyše sa do toho vťahne verejnosť. Momentálne tento návrh, ktorý máme na stole, je v podstate priame žiadanie nejakému architektovi, s ktorým môžeme nejakým spôsobom spokojný. Nevieme sa ani my tu rozhodnúť, či je dobrý ten návrh, pretože nejde vlastne nejaké súťaže a rovnako obchádzame verejnosť pri takomto priamom zadaní. Ja pokladám zrušenie architektonickej súťaže ako zatvorenie si dverí pred niečím, na čo by sme mohli byť v podstate hrdí, že sme tu dokázali po nás a možno, že po tomto funkčnom období zanechať. Že ak sa naozaj ten priestor proste dokáže vytvoriť prihľadanie na modernú dobu, tak to môže byť niečo, na čo môžeme pyšniť nielen tu, ale aj v celom možno kraji a Slovensku. Pretože tie architektonické súťaže nie sú príliš časté na Slovensku, ale vidíme, že ten význam naozaj je. Je ich možno v desiatkách na Slovensku, ale každá jedna má opodstatnenie, získava ocenenia, a keď sa pozrieme za hranice do Čech, tak vidíme, že to má význam, obrovský význam, a priame zadanie takýchto dôležitých zón pre obyvateľov, pretože Kamence sú predsa zóna, kde je 8000 ľudí, a ktorá vyžaduje aj kvalitu toho života, to zrušenie by bolo naozaj podľa na škodu tým obyvateľom toho sídliska na Kamence. Ak hovoríme o časovom rámci, čakáme na to 30 rokov vyše, 30 rokov je to zanedbané, a opoznenie o rok by bolo naozaj výlučne na úkor kvality. A ako hovoríme o finančných nákladoch, my sa teraz bavíme možno o 0,5% z nákladov na realizáciu takéhoto. My rátame, že aj z tej štúdie predošlo vyplývalo, že tak, aby sa splnili podmienky na ŠFRB, bude to stať 2,5 milióna, my hovoríme o 15 000 náklade na niečo, čo môže mať dopad proste ďalších x 10 rokov na kvalitu života na tom sídlisku. Preto ja by som bol rád, keby sa to stiahlo z rokovania a pokračovali by sme spolu so Slovenskou komorou architektov v príprave takej súťaže a za účelom naozaj vznikla kvalita na toho života. Ja samozrejme vôbec nemám nič proti architektonickým súťažom, kde to má jakýsi zmysel. Preukazateľne to malo zmysel, kde sme riešili teda v roku veľké územie teraz v rámci tej novej plánovanej bytovej výstavby. Takisto sa tam robila architektonická súťaž. Výsledkom bolo riešenie, ktoré sme teda aj v mestskom zastupiteľstve akceptovali. Má to svoje miesto, ale to bol priestor, ktorý bol, tak povediac, zelená ruka, ktorý bolo treba nejakým spôsobom dotvoriť. V tomto prípade máme veľmi obmedzený priestor,
pri tej existujúcej základnej škole. Máme daný, teda už máme existujúcu budovu a jej bezprostredné okolie, ktoré, ako hovorím, už do značnej miery, pokiaľ sa nerozhodneme pre nejaké podzemné garáže alebo niečo takéhoto, je už daný takisto ako normálne. A takisto nemôžeme tam odtiaľ vylúčiť, teda, ako ste povedali, pán poslanec, že je to, že potreby teda toho obyvateľstva, pokiaľ tam súhľadne s tými potrebami toho obyvateľstva a tej školy, bude potrebné tam tú telocvičnú nejakú v budúcnosti doriešiť. Je to nedokončené. Aby tá škola mohla plnohodnotne pôsobiť, bude ju tam treba jednoducho postaviť. A toto všetko bude treba nejakým spôsobom tam, teda v tom návrhu konečnom, zohľadniť. Takže v tomto prípade nevidím až taký zmysel, aby sa robila veľká architektonická súťaž za účasti nejakých kapacít až zahraničných. Na toto maličké územie, kde v podstate sa dohromady nič nezmestí, len na najvyš ešte teda tá telocvičňa a nejaké vybavenie ďalšie drobné, ktoré samozrejme je tam žiaduce, lebo ako ste sami povedali, 30 rokov je tam v podstate smetisko. Ale toto treba vyriešiť tým, že sa ten priestor tam zrovna splaniruje, urobí sa teda primeranie tej potreby, ktorá tam je, ale na to zase netreba tým architektov na podrobnosť. Dovolte mi ešte oponovať práve naopak. Architektonická súťaž je o tom, ja neviem, či to máte dostatočne naštudované, že čo také architektonická súťaž rieši, pretože práve zadanie tej architektonickej súťaže rieši budúce a aktuálne vzťahy. Keď my dáme do toho zadanie, a práve tam tu je obrovská možnosť vyriešiť... Vyriešiť celé kamence. Moment, nech sa páči. Ak dáme práve do toho zadania, že budeme meniť vlastnícke vzťahy a bude z tohto gymnázia, bude škola s potrebou športoviska, takejto nejakej, ja neviem, nejakej telocvične malej alebo niečo podobné, tak práve tá architektonická súťaž nám môže dať odpoveď na to, kde, ako to umiestniť, čo najcitlivejšie, aby to bolo v súlade s obyvateľstvom, ktoré je okolo, s rodinnými domami, ktoré sú na Venkovej, s moderným bývaním, ktoré je na tej pešej zóne, a poza ktorým sa nachádza ďalšia zelená plocha, ktorá je súčasťou tej architektonickej štúdie. A práve tá architektonická zadanie a tá samotná súťaž dáva otázky už na to, čo vy ešte práve deklarujete, že neviete, ako čo bude. Práve tá architektonická súťaž dá najcitlivejšie riešenie na tak zložité otázky, ktoré nás čakajú v tej zóne. No, neberiem vám váš názor, nech sa páči, pán Stanislavač. Ja by som sa to stáli teraz. Možno by bolo dobre už na budúce zastupiteľstvo, ktoré tu bude, ja sa len popasujú s tým, aby sme, lebo my napríklad poslanci, neviem, kto vyhľadal tú štúdiu, ktorá je tej práve vyzvedení, nevyhľadal žiadnu štúdiu. Preto vravím, že na budúce zastupiteľstvo, na každému arbutu, na to ukážte, ako by to malo vyzerať, a my sa potom vyhľadujeme. Ja som to možno videl tak bežne, že tam má byť nejakých 30 bytov, či koľko to tam má byť, a dole nejaké garáže pri tých privátnych budovách. Takže ja by som bol na to, že teda na budúce zastupiteľstvo nám dajte aspoň ako takú vizualizáciu tej budovy, aby sme vedeli, že vlastne o čo ideme my hlasovať. Jak je to ozaj iba ako ubytovňa, alebo ako byty, že to máme byty. Fakt ako, že ja som troška teraz na strane tu Maťa, že vidím, ja chodím do spod po tých Čechách, že tam, keď sa niečo ozaj robí, tak sa to robí celoplošne, že toto bude takto, toto bude takto, a to je ako celé písmo. Takže teraz toto môžeme, a to je tam aspoň tu na ten obrazovke, kde nám ukážu, aká má byť tá vizualizácia, to tej budovy. Nech sa páči, pán poslanec. No, ja by som to tak pozrel na to, že takým dvojakým metrom. My keď teraz to zanedbali, je to dáka budova stará 30-ročná a tak rýchlo to teda urobne s bytmi, hej. A tam tá časť, bože pre developera sme mali iný meter. Raz som povedali, toto sa nám nepáči,
znova prehral, daj tam súťaž. Akože nie, povedal si, že sa na to nepáči. On si sám vyhlásil súťaž a sme to my odsúhlasili. To mňa tam nemuseli sme, nemuselo na tom on trvať. Ale teda vyšiel v ústredy nášho zastupiteľstva, takže východné územie, kde sa teda bude stavať také bytoky, tak sme tam hľadali už také architektonické, niečo moderné, niečo novšie, lebo teda tá tvár Písockého mesta je fakt stále ako betónová džungla, len teraz vo farbách bytoviek, keď sa zatepluje, nič tu nie je iné moderné asi v tom našom sídlisku. Tak a my teraz budeme pokračovať v takom dakom štýle toho, že len dako rýchlo to tam zbucháme. Nie, akože proste treba to nechať fakt už začať budovať to sídlisko, prerábať ho a musíme odrkadliť, že my začneme od seba a budeme mať vysoký meter na ďalších, ktorí by tam na tom území ešte ak niečo bude sa robiť a realizovať, aby sa to odrkadlo. Takže ak je to nepostačujúce, tak ešte rozšírme to celé, tú architektonickú službu mali na celé sídlisko, ako sa bude vyvíjať ďalej. Ale začníme už konečne od týchto budov, od týchto hradov, čo tu máme starých, a niekde už niečo modernejšie. A neverím tomu, že taký, teda taký, ktorý bude mať priame zadanie na to, aby tam postavil z fondu rozvoja bývalosti, tam dal veci, komponenty, nebude sa zaoberať ostatným širokým okolím, aby to tam zakomponoval. Určite tiež sa prikladám to, čo Maťo dal, toto určite ja neschválim, že by sme to zrušili. Treba pokračovať tú architektonickou štúdiu. Dobre, ja len znovu zopakujem, že sa jedná o budovu existujúcu a že sa jedná teda o budovu, do ktorej chceme, nie že ju chceme ľubovoľne prestavať, chceme do nej nainštalovať nájomné byty, ktoré chceme stavať za peniaze fondu rozvoja bývania. Čiže tie limitujúce podmienky budú nastavené. Tam sa nedá nejaké odviazať fantázia a robiť tam nejaké balkóny navyše a čo ja viem, čo všetko. Pretože tam sú, je aj cena metra štvorcového, je to bytko je dopredu limitovaná a chceme dostať teda tie peniaze na. Jedná sa o jednu budovu, ktorá nijako to sídlisko nezmení. Znamená naopak, to je centrálna zóna, ktorá vyslovene mení tvár celého sídliska. Budova, ktorá je tam, ktorá je teraz takým šrámom na tom sídlisku, to práve tá budova, hovorili ste aspoň nejakými artikami, prosím vás o tom, že ako, čo dotvára proste formu toho sídliska, lebo sami znamená, že ste proste nekompetentní, bohužiaľ, v tejto otázke, a takisto ako ja som nekompetentný v otázke architektonických súťaží a pohľadu architektov. Lebo toto je vysoko odborná vec. Tvorba celého vizuálu, tvorba priestoru verejného je veľmi zložitá vec a keď my povieme, že aj tak tam není šanca urobiť niečo moderné, ja by som sa pripomenul Grudovi práve v tom, že ak máme my meter na developerov, riešte to moderným spôsobom architektonickou súťažou, tak by bolo nevhodné, aby mesto riešilo veci priami za nejaké. Ja nemôžem porovnávať priestor budúcej výstavby celej štvrte s jednou budovou, ktorú mám nejakým spôsobom vyriešiť. Ja ak vám teda vyhodí tieto peniaze na tú budovu, mňa to teda vôbec nech sa páči, pán poslanec Boris. Čiže aký sa raz budú prerábať všetky. Ale ja k tomuto stanovisko je také príklad na jednu stranu, na druhú stranu. Máte, ty si to rozprával o nejakých kapacitách všetkých cezhraničných. Ja si teda neviem predstaviť, že kto si tu príde nejaká kapacita a bude tu riešiť, neviem, 2000 metrov štvorcových, ako to si neviem. Nie, naopak, hodnotiteľ, sú prizvaní napríklad z univerzity, či je hodnotiteľ. Áno, prizvaní tam, kde je nejaký priestor, kde sa to dá robiť. Ja nechcem sa opakovať, čo povedal pán primátor, a ja ani nezhadujem dôležitosť takejto štúdie. Veď keď by sme chceli my robiť nejakú štúdiu na nejakom priestore, tak ten priestor musí nejaký byť. A okrem toho, že ako tá bytovka bude vyzerať, to nie je, ak to poviem doslova do písmena, to nie je našou vecou. Z toho dôvodu, z finančného pohľadu. Pamätáte sa vy, ako sme robili toho štúdiu, keď vyhorela na Vlínskej ceste? Na Vlínskej ceste? Pamätáte sa? Veď tam boli navrhnuté podlahy bez kachličiek. Takmer tam nebolo navrhnuté nič. Tam mesto potom doramalo všetko. Veď tam bolo nejakých, neviem koľko tam bolo
keď ja poviem príklad možno 600 metrov alebo 600 eur za meter štvorcov alebo 300 eur za meter štvorcov, ja neviem koľko, prosím, veď nemáme dať 10, ako sme sa, ako sa to tam dorábalo, furt sa chodilo, my nemáme kartičky, dorobili sme kartičky, my hneď nám furtka do oke, tak my sme urobili zaclenie, potom to není dobre, tak sme museli dorobiť ešte spodný čas, sme vymurovali. Proste toto je o tomto, že toto je jedna budova, toto je jedna budova a my tú budovu musíme postaviť. Buď postavíme za peniaze, aj tak nás to bude stať ešte na viacej, aj tak nás to bude sa pokaziť. Postavíme ju za peniaze štátneho fondu rozvoja bývania, pokud až príspelo, a potom už sa dostaneme do toho, to ešte urobiť, to ešte urobiť, to ešte urobiť. My keby sme chceli urobiť budovu, peknú ukážkovú, ktorá by zapadla do toho pozornia, tak to potom nebudú nájomné byty, nebudú nájomné byty, ale bude to bytovka, ktorá sa musí predať, predať za hotovo. Takže sa rozhodíme, buď z toho urobíme byty, ktoré potom predáme, alebo budeme mať z toho nájomné byty v podmienkách, ktoré sú a stanovené hlavne finančným strokom do štátneho fondu rozvoja. Ale tam ti Maťo, tam je taký strop, však vy ste tu boli, my hovoríme o nájomných bytoch, kde na podlahu, na dvojizbách, kde vychádza dajme tomu 50 tisíc na jeden byt zo ŠFRB. Presne ho, ty asi, možno si to vtedy nebol, ja neviem, ale veď toľko nebol, ja viem, ako sa to dorabol. To bolo neustále chodili tu na pripomienky a pýtali, Ale všetci, tak ako
stavebné povolenie a pre zhotovenie stavby. Nevie. Kúsok toho parku tam je urobený, tam není nikde inde urobiť viacej ako kúsok parku, ktoré to je. My sa páči, pán. Ďakujem za slovo. Ja teraz nebudem sa obezerať na to, že tomu rozumiem, pretože vôbec tomu nerozumiem. Tak ak dovolíte, keďže zastávam funkciu poslanca, mám o tom rozhodovať, tak ja sa budem pýtať na také akože základné veci. Tým, že by sme schválili túto architektonickú štúdiu, my budeme do tej architektonickej štúdie zadávať aj účel tej stavby. No. To znamená, že keď tam sú raz byty, tak tam byty budú. Byty? No. Ale multifunkcia. Teraz počúvajme. Aj multifunkcia? To bolo v tej predošle, ktorá sa nedá využiť na šoferiu. Takže my vlastne zadáme požiadavku týmto architektom a prihlásia sa do súťaže nejaký architekt. Skúsim ten postup, nehnevajte sa teraz, aby som tomu rozumel. Čiže do tejto súťaže sa prihlásia nejakí architekti, predpokladajme, že budú traja. Nie, to nie je takéto výberové. To je účasť možno 10, bude možno 15. Lebo to, tú súťaž už bude robiť komora, zastrašovať komora architektu. To není, že ja si vyberiem teba, oslovím teba a teba. Dobre, takže to bude verejne vypísaná súťaž na Slovensku. Takže bude potom nejaký výsledok tej návrhu. No a tento návrh potom, čo s ním sa robí ďalej? S tým návrhom? To bude podkladom pre... Počkajte, ešte sme, ale nie sme ešte na nivou. Bude 15 návrhov. Tak, bude 15 návrhov. A kto bude, lebo tam som čítal vlastne, že do rozhodovania týchto návrhov bude prizvaná aj verejnosť. Aj verejnosť. Čiže odborníci. A potom sa schváluje nakoniec zastupiteľstva? Nie. Výsledkom súťaže je, že sa určia napríklad prvé tri priečky, kde budú hodnotiace komisie a zhruba nejakých 10 ľudí, kde je napríklad šéf komory architektov, profesor na architektúre v Bratislave. Rozumiem, a ako majú, že ako možnosť vlastne majú potom tých občania do toho? Je súčasťou súťaže, sú i aj vajská verejnosti. Vždycky sú zastupci vo vajskej verejnosti. Takže vlastne to budú zase odborníci nejaký. Nie, tá vajská verejnosť sa vždycky stretí a stane zase zastupcu na vajskej verejnosti. Čiže ako keby toto sme sedeli občania na občania, povieme si, že tam chceme a tí budú súčasťou tej vlastne toho výberového, alebo tej toho sedenia, ktoré tam... Rebríček povedia, dôvody, laická verejnosť plus odborná verejnosť povie, tento návrh je najlepší preto a preto, hodnotiaca správa, prečo je najlepší, čo všetko rieši, druhé miesto, tretie miesto a potom je, že my si povieme, tak jednotka je fakt naozaj špičková, hlasujeme za ne. Ale konečné slovo majú poslanec. Áno. Dobre, ja mám jednu faktickú šňovu. Ja by som sa. Počkaj, mám jednu faktickú. Bude toto pri tej súťaži aj zohľadnené, že štátny fond rozvoja bývania bude nám poskytovať tieto prostriedky? Áno, tak si to dáš ako podporu tej súťaže. To je ten hlavný, to sa dohodli aj s pani Svrčkovou na sedení, kde sme už boli s tou architektou, ktorá už prebiedie. A druhá otázka bude zohľadnené, že priestor, príklad, okolie tej budovy. Áno. Nemáme občas. Čiže tá štúdia, ktorá už bola zaplatená, je zasúpitočná. Áno. V podstate áno. Takže tá štúdia riešila aj boli funkciu, ktorá tam nebola. Ja tvrdím jedno, že pokiaľ bude tá súťaž zohľadňovať tie podmienky, ktoré dáva Fond rozvoja bývania, tak tam je minimum fantázie a v podstate vytvoria nejaké dielo, ktoré sa v zásade nemôže líšiť od toho, ktoré je už urobené. No. Tak čo mi to ide? Ale čo ďalej?
príde tam 30 rodín, povedzme 100 detí a neviem čo, a zase to bude nič. Riešme to aj s tými plochami, ktoré sú za tým panelákymi dvoma postavení, aj za tým, ktorý je za našim panelákymi postavení. Je to stred zóny, ako hovoríme. Je to stred zóny, je tá škola v podstate s tým bytovým domom, ktorom je pošta, sú jediné nejaké služby, ktoré tam ponúkame. Tie bytové domy sú len na spanie, a škôlka, ktorá je. Ja vás prosím, riešme to nejakým spôsobom, ktorý bude na úrovni. To zároveň rieši práve celú zúčku. O tom ide, že keď riešime barák, tak ako hovoríme primátor, to nemá zmysel, ale tak celú zúčku. Chceme to riešiť tak, aby fakt tí starí Vysočania boli tie domy zobrali, aby s tým boli spokojní, že... A tie už existujú. Žijú stále, že by ťa počuli, aj v oktobre stále. Aby boli fakt spokojní s tým, čo tam je. Lebo tá zóna je len o spaní, o ničom. Čiže ide mi o tú sumu tých 15 000 eur, hej, ktorá podľa mňa pre naše mesto nie je až taký malý peniaz. Za 15 000 eur my urobíme len súťaž a potom budeme platiť tým, ktorých si kvázi vyberieme, hej? Je to tak? Nie, nie. My urobíme súťaž a to už sú aj tie návrhy celé. Aj všetkých tých 15 návrhov budeme mať my, to nám bude odovzdané, to bude naše vlastníctvo, všetky tie návrhy, kde to je v cene. Neplatíme a oni to celé organizujú? Áno. Napríklad 10 návrhov, ktoré idú pre teba, ktoré sú odovzdané, môžeme z toho urobiť výstavu, môžeme urobiť diskusiu o tom, môžeme hocičo. Plus, súčasťou toho procesu je to hodnotenie a bude najväčšie to... Súčasťou toho aj projektová dokumentácia toho celého bude naša? Nie, realizačne nie. To sú realizačné projekty, samozrejme to je... Možno nejaká vizualizácia, ak by bola Preto sa, že opýtam sa mesta, že či sme neskúšali osloviť nejakého architekta alebo podstate, ktorý pre tú finančnú skupinu, ktorá nestáva tamto východné sídlisko, či by to pre nás neurobil možno nejaké vlastnejšie, lebo však vieme o nich, že majú kadetáde architektické štúdie po Slovensku porobené. Treba možno vstúpiť do rokovania s nimi, akože celkovo super nápad. Ale súhlasím s Ivanom návrhom, posúme to, nech nám príde povedať jeden, druhý, či nám to nedokáže vlastnejšie urobiť, lebo podľa mňa tých 15 000 dosť veľa peňazí. No, a to nemusí skončiť pri tých 15 000, pretože tam rôzne komisie, ktoré to budú, ktoré treba ubytovať, lebo nikto nám neprišiel ešte zatiaľ nič ukázať, ty si nám slúbil na podľa, že tu prídu, že nás zavoláš, alebo že nás niekto zavolá, my s nimi debatovať aj my. Samozrejme, cez leto prebehlo stretnutie, pokladal som vec za vybavenú, že sa môže pracovať na tom zadaní a práve dnes už mohlo byť prezentované to zadanie. Nebolo to objednané z nejakého dôvodu, ja som sa do novinách som sa dočítal o tom, že toto bude predložené, preto ma prekvapuje, že je to tu dnes a nemohli sme to mať týždeň predtým. V novinách som sa dozvedel, že budeme to znova rokovať o tomto, čo sme už schválili 13. na zastupiteľstvo, čo ma veľmi zamrazilo, pretože predpokladal som, že dostaneme to priaž, nám dostaneme z úradu proste včas vedieť, že viete čo, niečo sa nám nepáči, ale dobre. Nedostali sme nič, ba naopak sme rokovali na úrade už s tou architektkou, ktorá sa pomohla, že to spraví za mikropeniaz pre nás, pretože rodačka z mesta ho robí aj v obiedni. Treba povedať, že čo spraví? No zadanie. Zadanie tej súťaže, to zadanie, ktoré budeme môcť my pripomienkovať. To znamená, že keď my povieme, že bude to aj tento park tam riešený, tak áno, ona to tam zapracuje. Keď povieme, že bude to celá tá zelená plocha, že tam chceme zapracovať aj priľahle širšie vzťahy, aj detské ihriska, obsadenosť tam samozrejme. Môžeme si zapracovať aj celé mesto, lenže potom to bude o nejakých peniazoch, ktoré... Samozrejme, na celé spravy.
Strávim to za ten a zrazu sa dnes dozvedám, že to nastalo, že to tak je veľmi to nesúčasné. Až keď to poviem na nikto nás nesúčasné, toto by bude ako fakt nie veľmi peniaze. Keď sa bavíme o 15 tisícoch, je to 1,5 promil z nášho rozpočtu. Je to menej ako desatina schodníkov, ktorého sa to chce robiť. Uvažovali sme 15 tisíc, keď nás nezaujíma, ktorú sme neboli tam, kde sme. Práve naopak, zaujíma nás každý ten miast, ale keď je to, keď je vec, ktorá vyrieši územnú zónu celého sídliska, keď je menej ako jedna desatina schodníka na Vytorovskej, ktorý sa teraz stáva, myslím si, že má to rezervované sídliska. Nevyrieši ani územnú zónu celého sídliska, vyrieši jeden obytný dom a jeho okolie. Takto to bolo nastavené. Tak preto som ja mal teda voči tomu výhrady a dal som to teda vám na také opätovné prehodnotenie. Chce ešte niekto na tú tému? Nech sa páči. Ešte pán primátor. Pán primátor, bolo uznesenie a není splnené. Ak sa ti nepáčilo to uznesenie, nemohol si ho vetovať. Nemohol som ho vetovať, lebo som tu nebol a nebolo to ani v tejto forme, teda to uznesenie, žiadne uznesenie v podstate. Tak dobre, tak teraz máme uznesenie, ktoré ideme teraz zrušiť, tak hlasujeme o tom, ale to stiahneme, ale už sa teda nehádajme, máme tu názor, že potrebujeme niečo modernejšie, treba sa už teda dívať sa aj na to, že bude tu výmena generácií aj v zastupiteľstve aj v tomto. Tak nechajme teda na niekoho iného a zdiahneme to, alebo pokračujeme ďalej hlasujeme. Ja som teda vám tu predniesol, prečo som to predložil, dal som vám na to dôvod, som to aj vysvetlil v dôvodovej správe. Takže ja nemienim toto stiahnuť, chcem, aby sa o tom jednoducho hlasovalo už, ako sa rozhodnete, tak bude jednoducho. Mne sa páči, že to pán postavíš. Ja chcem ešte podporiť ten návrh Romana Štechera, že pokiaľ sa schváli, že tá štúdia sa bude, alebo tá súťaž bude prebiehať, tak aby sa tam zahrnulo celé to územie tej časti Revolučnej ulice. Čiže tie paneláky medzi Rekovou ulicou a medzi tými rodinnými domami a tými panelákmi, čo sú tam na Revolučnej ulici a potom aj na tej druhej strane a smerom ku Škôlke. Takže to je o niečo celkom iné. Aby sa do toho zahrnulo celé toto územie. Vtedy to má zmysel. A teda rada ja s tým, že to nebude o 15 tisíc. To však je 1000. Nie, to nie je 15 tisíc práve. No ako to vidíte? To nie je ináč. Ako to vidíte, že nie? Tá plocha. To, že riešime aj zelenú zónu, plus panelaky a prihľadania na celé širšie vzťahy, je jedna súťaž. A my iba definujeme v tom zadaní, ktoré si môžeme my proste povedať, že ako bude vyzerať, v tom zadaní riešime práve tie zóny. Na tom sedení najprv sme uvažovali s tou zónou za a práve tam sme potom na tom sedení aj s konzultáciou komorou architektov pridali ten predok. Navrhujem jedno, že aby sme, keď už teda, lebo ste tam prišli spolu, predpokladám, že máte nejaké minimálne tako, že sa poznáte, alebo nejaký priateľský vzťah s pani architektov. Chcem len povedať, že keď máte nejakú predstavu, že na teraz to teda stiahnem nejako zarokovania, ale do toho budúceho by som chcel, aby ste vy prostredníctvom tej pani, ona architektka není, je nejaká magistra, alebo čo ja viem čo, aby jednoducho predložili ste nejaký rámec do budúceho zastupiteľstva, že čím sa má tá architektonická súťaž zahodiť. Aj s nejakým odhadom teda nákladu trošičku na to. Môžeme to takto zadefinovať? Áno, súhlasím, nech nám príde prípadne povedať, že čo by to obsahovalo, takže predsa mám odborníčka, že by nikto nebol odborníci. Môžeme to takto zadefinovať, že predložila nejaký rámec aj s tým, že teda keď hovorí, že v tom robí, tak hľadá má tú predstavu, že koľko by to teda, ako, čo by to asi obnášalo. A to by sme potom prerokovali zastupiteľstvo. Územie finančné. Vieme, čo územie asi nám dá, či celé týka zvon. Fond nám dá 30% ako nenávratného príspevku a
50% úveru na objem, ale za predpokladu, že splníme jeho podmienky. To znamená, že teda nepreplatíme finančné prostriedky za Beta Štvorcovi bytu a dodržíme aj akési rozmery, alebo čo si... Čo s tým sa... Kanály sa budú doplatili zo svojich podmienky. Dobre, nechám vám to teda, ako som povedal, stiahnem to tento bod z rokovania, ale s tým, že bude ak na budúce nebude predložený tento rámec, znovu ho otvorím a dám to nejak ako návrh na... Ďakujem za pozornosť.
čerpali z eurofondov na rozšír na túto infraštruktúru svetelnú, sme si povedali nepovodne, že jednoducho z tejto, z tých úspor, ktoré budú z tej úspor energie a tej ceny vlastne dáme energiu, my sme rozširovali takýmto spôsobom svetelnú infraštruktúru alebo sieť, ako som tak povedal. Máme my nejakú vyčíslenú tú úsporu alebo do čo investujeme? My sme mali úsporu ten prvý rok, to bolo sa mi zdá 2016, druhá polovička roka. No. Ale následne elektrika zdražila, dostali sme sa na tú pôvodnú cenu, to znamená, keby sme my nemenili tie svietidla, tak teraz platíme energiu o polovičku viacej. Tak platíme to jedno, to je reálne to polovičku. Takže vlastne, keď sme sa dostali na tú hodnotu, čo boli predtým tie sumy, tak sú to úspory. Sú tam úspory. Určite. Dobre. Ale môžem na budúce v oktobri doniesť vyhodnotenie. Presne. Ja som sa nevedel, či by bolo možné posadiť tam jedno, že svieti. Preto bolo vlastnejšia energetika. Ale toto nebude tak určite. To 63% pôvodných 100% sa uvinia asi predpokladaný. Ušetrenie by som za 32%, že je úspora tomu beriem. Čiže naraz cien bol tak. 63% nemôže byť naraz cien. Myslím aj, čo sa týka, ale tam sa súťaží každé roky. Ja neviem, že na budúce zastupiteľstvo. Ale tých 32% by som bral. Prosím vás pekne, nemáme sa o takýmto spôsobom. Zaujímavé, že tie spory sú, tých presne vyhodnotení sa... Dobrý, to presne číslo. Áno, ale je to faktúr. V technických jednotkách, ak môžeme poprosiť. Ja by som len dokázal, že bude tam jednotka, aj či by bolo možné len jedno svietidlo tam na ten rok posadiť, to je jedna strašná tma. Ľudia tam chodia do práce, jednoducho na kyslo to hľadajú, takže jednoducho len rozšíriť o to jedno svietidlo tú svietidlo. Všetko sa dá, je to o tom, že na čo sa rozhodnete peniaze bolo. Čo tak je to prekladá, že má jeden tam. Dobre, a to už je ďalšie, a myslím, posledná, dobre, to je všetko. Dobre, ďakujem. V budúcnosti, tá fotka, čo sa bola odfotená, tá dobre schovaná lampa, tak takých je na Rybovej. Je tam viac. Neumerne. Na Hurgašovej, na prechode, tam na to sme tie priamo do svojho. Vykonali orezy. Proste vykonali orezy a vysko prosa. A vie, to je to rama, ktorý je pán prosa. Vieš, že ktorý mal oni predtiaľný. Informovať sa, alebo nejakým spôsobom vyštruhovať vlastníkom, ktorí majú dobro na starosti. Že tí ľudia sú dôležitejší ako 5 konajkov na jednom drobu. Lebo tam potom, až sa nerobí z toho nejaká zase veľká vieda, keď je treba odrezať. Aby sa bol 5 následnejší prechod, tak čo teda by nevidovali, čo sú je vlastne, čo sa to tam majú na čište, či sa to zjavu sa proti toto stavali, tak nejako si iniciatívne a čo tak to už není problém. Dobre, začali sme. Ďalšia, mne sa páči, pán poslaní ďalšia. Ja tam najprv informácie o tom, že na Jesenského ulici naproti Vilení s tými dvoma panelákmi sú také predmestí a občania týchto obytných domov, myslím, že to je 33 a 34, sa sťažujú na to, že v tých večerných hodinách poslúži iba tak povediac sprosto vagabundom, ktorí tam pijú. Takže my to chceli odstrániť, dali sme im taký návrh aj s pánom poslancom Mihaldom, teda, že až spíšu proste tí dva vchody predu, dva, čo sú ďalšie standardy, ďalšie obytné dome a proste, ak to bude na tých 50% obyvateľov, tak nejakým spôsobom im podáme na zváženie, že teda, či sa zružia tí premiesky, lebo že neslúžia deťom, ale taký obyvateľov. Dobre, po druhé a koniec, do školky by som mohol.
Z VUC vyšlo teda Žilinského samosprávneho kraja plánovaní v programe hospodárskeho a sociálneho rozvoja pre rok 2019 a 2021 boli vyradené projekty D3 Žilina Brodno, Kysucké Nové Mesto a D3 Kysucké Nové Mesto Oščadnica na čerpanie finančných prostriedkov na infraštruktúru. Čo to znamená? Vzhľadom tomu, že vystúpim aj na verejne, teda na zastupiteľstve v pondelok s týmto a upozorním proste predsedničku Žilinského samosprávneho kraja, že vyplýva z toho, že na moste, ktorý sme z rodinky do, na cestu 1/11 dali do prenajmu, alebo sme si čerpáme prenajom z Eurovia firmy a sme tam proste dali na prenajom 850 000. Takže keď toto zastavíme do 2021, tak nám skončí aj ten mostek a budeme musieť hľadať nejakú investíciu, teda aby sme mohli tento mostek ďalej prevádzkovať ďalšie 3 roky, kým sa postaví nejaký ten privádzač, alebo rozmýšľať o tom, aby bolo to premostenie z toho Vrania na, povedzme, tú, ani tú bývalú, hej, na tú reštauráciu proste tam, že teda budeme musieť rozmýšľať, či niečo spravíme za peniaze VUC, bude to premostenie a bude to spájať tú cestu na ten rondel brodňanský, alebo teda budeme ďalej rozmýšľať a nejaké prostredky vynaložiť, lebo 850 000 tých eurovia, lebo tento mostek, ako vidíte, že má veľmi významné aj Kysucké Nové Mesto, obyvateľov okresu Kysucké Nové Mesto, natoľko nám to pohodí tú križovatku, v prípade, že zastupiteľstvo nám to neodsúhlasí, tak nám pohodí tú križovatku, myslím, že to vychádza aj tí pracovníci, čo vychádzajú z tej firmy iná, tak to vedajú už pohodlne alebo hodnú. Takže tak vystupím a poviem teda, čo s tým ďalej. Chcem sa aj pohodlne. Ten prechod, čo som tu rozprával, to v tej ulici 9. mája, čo to bolo kedysi východené, to je urobené, to je perfektné, len tí obyvateľi by chceli, lebo tam sú smetné koše spalené na tom mieste, kde boli, a chceli by, ja už som aj pani Jurekovi hovoril, že by chceli také nejaké stoisko vedľa toho chodníka, čiže poprosil by som, nejak by sa dalo vybetonovať, alebo také nejako. A potom sa chcem opýtať, ešte dávali tí občania žiadosť na vybudovanie chodníka, ako sa ide od Nešporovej cez ulicu 9. mája. A tam detská vybehajú priamo do cesty. Oni chceli urobiť náhradný chodník, povedľa toho parkovisk, ktoré je tam náhradne urobené. Čo tú žiadosť som ja dával od ľudí? Kolo toho paneláku? Nie, kolo paneláku, poza to parkovisko. To je veľký chodník, musíme to nejako spracovať a to rozpočtu na budúci rok. Až na budúci rok, hej? Dobre, tak ďakujem. Ja o ostatných veciach o hlavičkách, ktorú som hovoril. Ďakujem za slovo. Ja chcem poďakovať medzipaneláku na Nabrežnej za tie chodníky, čo sú tam dorobené, čo to tam bolo vtedy, keď sa robila tá nadstavba a zničil to ten žeriav. A mám tu fotky, teraz máme zrekonštruovanú vlastnú polikliniku veľmi pekne. Areál zrekonštruovaný do zatvorenej priestora. Pozrite sa, čo sa deje s autami, ktoré parkujú tak, že nám ničia zateplenie. Na našej poliklinike. Dostávam dve fotky, pretože nie je tam žiadna zabrana. Predtým tam pôvodne bol okruhník, ktorý zabránil a vlastne navrhujem niečo také, ako je v parku, aby kolesom nemohol sa dostať viac ako ten meter od tej zabrany. A to nie je jediná vec na tom zateplení, to je fotka z Vadim Stará. Čiže keď ešte tam jedna fotka, tam vidíte ďalšie, je tam možno, že 10 takýchto ťukancov a to je v priebehu toho, ako sme to v auguste otvorili. To nebolo. Takže by bolo dobre nájsť veľmi vhodné riešenie, návrh niečo také ako v autparku, sú vyslovene tie 20 cm vysoké tie guľatiny urobené zabrany, že kolesom sa nedostanete ďalej, ale nechytí vám to podvozok ani nič. To je inšpirácia z autparku. Zabrany. Takto je to doďobkáme kolo z celej dĺžky okolo našej budovy. A už je vrátorí. Vyhradené parkové miesta? Nie, tam parkovať môžeme my, to je z tejto strany, normálne parkovisko, toto je z tej strany, ako je hlavný vchod. Tam, keď sa podáraš ďalej okolo steny, prídeš až po hlavnom vchodu našej polikliniky. Dnes pôjdeme do pozera, dnes sa páči. Ja by som chcel poprosiť, ako je vlastne od panováku, ktorý postavil trojkolový panovák na Revolučnej, vedľa mýho pán Slivka, a prechádza sa tam náchodník, čo sa ide ku pošte. V podstate nie je tam ani prechodcov správania, ani značka, ani nejaké osvetlenie, čo je tam tu ľudia pochne, by sa tam dalo nejako vyriešiť ten úsek. A vôbec dneska
investičné záležitosti, ktoré sa môžu riešiť v rámci rozpočtu celého. Nech sa páči. Chcem poďakovať za lavičky v pešej zóne na ulici 9. maja a za natieranie predviezok a hojdačiek na ulici 9. maja. Ďalej sa chcem mestskej polícii poďakovať za preverenie tých hav, ktoré som žiadal v júni na zastupiteľstve. Po preverení boli zistení vlastníci mimo mesta, ale ja tá odkaz myslí u dvoch hlavy vlastník, ktorí tam býva, tak sú, tam nemáme čo riešiť. Za to sa chcem poďakovať, že sa to podarilo a že dve parkovacie miesta sa tým pádom uvoľnili. Ďalej investičnému oddeleniu sa chcem za ten chodník, čo už tu aj Marian Mihalda, on to teda žiadal na zastupiteľstve, ja som už predtým jednal s pani vedúcou investičného oddelenia a boli sme dohodnutí, že tam chodník urobia. Potom sa chcem spýtať, na marci ešte som žiadal vypovedanie koncesionárskej zmluvy na Plavare. Chcem sa spýtať, v akej situácii je toto, prečo tá výpoveď, pokiaľ nebola daná, prečo nebola daná, pretože nemá zmysel naťahovať čas, treba riešiť výstavbu plavárne, treba vypísať verejnú súťaž a pokračovať v výstavbe plavárne. Potom mám ešte, chcem sa spýtať na prechod pre chodcov na ulici Pivovarská, to bolo schválené ešte minulý rok, na jar, v podstate prešli minulé skoro celá od jary do jesene, teraz od jary máme jeseň a ten prechod tam doteraz není, tak to by som chcel požiadať, aby sa ešte do zimy ten prechod tam robil na Pivovarskej ulici. A mám otázku na pána riaditeľa dozvyšky mesta, možno, že o tom aj neviete, ale tam sa robí na Venkovej ulici ten chodník a pri tom kríži bol odpadový koš, aj lavička, to sa pri tom investícii toho chodníka sa to odstavilo, tak že keby sa tam nová lavička dala aj nový odpadový koš. Keď sa to dorobí? Aby to nezostalo tak, lebo tí ľudia, ktorí sa tam chodia vodniť, tak určite budú chcieť, aby tam tá lavička bola. A posledné, čo by som chcel vás všetkých osloviť a požiadať vás, bude 29. septembra, tuším, ak som si nemýlim dátum, už 8. ročník súťaže o najlepší guláši Súdského ľudového mesta, tak by som vás chcel aj pozvať v mene organizátorov na túto účastnú akciu, ktorá už 8 rokov v našom meste beží za slovo do Súdského ľudového mesta. A zároveň sa chcem všetkým poďakovať poslancom a zamestnancom mesta za spoluprácu, aj keď ešte teda budeme na nejakom to mimoriadnom zastupiteľstve, ale to je posledný riadne zastupiteľstvo pred blížiacimi komandami. Ďakujem. Ďakujem. Sa páči, pán poslanec. Ďakujem. Ja by som potreboval, aby sa možno len začalo uvažovať náš tým, alebo teda aj ak súžate prostriedky ešte zadal. Tá otočka v tom dubi sa teraz doasfaltovala, rozšírila sa. Chcelo by to také dopravné značenie tam. Nevieme, či je to kruháč, či je to, kde sa stojí, lebo teraz tam vznikne dosť taká širšia otočka. Máme tam ešte také dodávky susedov, dáky, ktorí tam majú svoje služobné, ale teda podnikateľské auta, že tako to tam z tej strany viac, a tak ďalej, že takého dopravného analytika, aby sa na to územie pozrel, že či sa tam sa budú dávať, že ktorej strane je tam auto ostane. Je tam vlastne značenie, žiadne ani na stati, ani na viac z troch strán sa tam vchádza do toho kruhaču, či je to kruhač, či niektorý chodia vpravo, niekto vľavo. Komplikácie. No, nie je označené, nie je to označené, takže či náhodou by sa to nemalo tako označiť, hej, takého analytika. Keď už je to teraz tak pekne vyasfaltované, tak až sa to možno zohľadnilo a trošku sa tam urobil poriadok, čo je vhodné a nevhodné. A teda vás pozývam na Dni Dubia, ktoré sa uskutočnia túto sobotu. A je to tradičné podujatie, ktoré teda má druhé výročie.
tak vás pozývam na Dni Dubia, začína to takým športovým podujatím do Dubia, ale o 14.00 tu začína omušil. Ďakujem. Ďakujem. Tak ja v prvom rade by som sa chcel poďakovať za riešenie parkoviska na Slavkovičovej, rozšírením súčasných parkovacích ploch a celkové skultúrnenie toho prostredia, pretože tam boli také rôzne hrdzavé plechy a nepôsobilo to len zatáhnym dojmom, teraz to udržba to dalo dokopy, ale sa týkajú pekné kvety na české dny, takže celý ten priestor sa výrazne strašnil. Chcel by som požiadať taktiež udržbu, keby občas, pri kosení alebo pri takých bežných obliadkách, keby sa zamerali na tie také oplotenia, ktoré ešte ostali po tých predzahradkách alebo ktoré ohraničovali tie trávne plochy z obliadkách, ako sú staré a sú veľmi nebezpečné práve pre deti, pretože často trčia do chodníka alebo len také ruky trčia, takže nejakú citlivosť zvážiť a niektoré určite treba odrezať, niektoré možno zanechať, ale veľa z nich je v takom stave, že slúži po celom meste, toto apelujem na celom meste. Počas skúsenia asi tam nemá najväčší priestor na to zmontovovať to a robiť tomu nejakú revíziu. Ale to si myslím, že veľmi pomôže a ja aj budem nejakú lásku, som videl, že sú takéto veľmi zbytočné tieto oplotenia. Čo sa týka verejného osvetlenia, tak ja budem rád teda, keď dostaneme nejakú vlastnú, čo sa týka technických jednotiek, ako sa vyvíjala tá spotreba, aká je, lebo samozrejme ceny energie neovplyvníme na trhu, ale asi budeme vedieť, ako sa to oproti tým pôvodným plánom menilo. Z toho verejného osvetlenia ešte by som poprosil, keby sa dala dať nejaká lampa na Murgašovej, medzi Murgašovou a Bielým domom, tam tie tri vysoké paneláky, tam kde je aj Slobodárka, tak tam je také detské ihrisko. A to je absolútne tmavé v noci, tam je tma ako v roku, takže... Murgašová a ešte Bielý dom? Bečko. Hotel B, Murgašová a tam je také ihrisko aj s parkoviskom. Je tam končí parkovisko a potom to prechádza do ihriska detského, aj tam pieskovisko. Za tým prvým tam nie je vôbec svetlo žiadne a v podstate teraz počas leta, ak tam boli rožiť, to je hodne slušne zastaviť ten chodník. To si je Andrew si hovoril. Maťo, máme hodne slušne zastaviť. Áno, hodne slušne zastaviť. Čo sa týka osadenia nejakých značiek, ako to dopadlo s tou haltovou? Dostali ľudia pokutu, že státe na tej haltovej alebo nie? Rozbiela sa debata, Branko na tom počul, že tam čisto policajný mestský, niekto ich tam zavolal, som to neskúmal, čo ja som to mal, že už zavolal v policii. Až tam bol súdne kudry, zistil som, že údaj tam nezotrala značka zákaz stáť, ktorá tam je možno 15 rokov. Môže správa na ulicu. Ale presne tak, že je iba správa. Môže nikto zavolal, z tej ulice musia nikto zavolať policajtov. A policajti na zavolanie musia prísť, tak tam prišli a riešili. A ak dali pokutu, na základe čoho? Pretože keď je na jednej strane na viazde, z jednej strany je značka, na druhej nie je značka, tak to je... A z prvej je značka zákaz stať z jednej strany, to znamená z druhej strany, od toho hostinstva dopravná značka nie je. To znamená... A keď on prišiel na konec, toto čo sa hodla na koho? Keby pripravilo nejaké
nejaký taký krátky súhrn do zvesti o tom biologicky rozložiteľnom materiálu, ale nie iba o tom, že to funguje a vlastne to fungovať bude, ale o tom, koľko sa mesto podieľa a akým spôsobom sú tam nejako nastavené možnosti, aké vlastnosti vzťahy a tak. Mám na mysli hlavne kvôli tomu, že Braňo, ktorý proste vypisuje všetko od výpisu sveta, tak vypisuje aj bolo hlúposti typu 8 miliónov, že sa nejakú dáva. Bola by to primera na reakcie do strany mesta, keby sa tam dal taký vysvetlý ešte čo. Aj na stránku mesta. Aj na stránku mesta. Je to teda norma, je seriódny norma. Áno, to netreba komentovať. Ja som mal tiež. Prosím vás, pani poslanci, nehajme to, ja len túto, čo hovoril Máte, nechcem pripomenúť tiež, ako sa nové značky osadzajú, tak skutočne tí šoféri ich nedodržujú. To zákaz stráťa na Komenského, čo sme osadili pred pol rokom, to normálne, aký tam ani nebolo. Tak nie tu načali, tak preto teraz hovorím, tam je najvypuklejšie ráno po 6 hodine a ten problém je tam, že tam zostane sa javka a nerešpektujú vôbec zákaz stráťa. Thank you.
parky. A tak prídu dvaja, už dojde sú také hlavičky, nám príjmu, tak akože, vieš, policia peska, cez deň, tam nerobia nič, večer tam treba hodí. Celá peša doma. No ty si ju rozprával o tých hlavičkách. Dneska som tam zhruba konkrétne bol. Hlavičky tam hore, vyšia, na peši do nej ku koncu. Ja som tiež hlavičky, ale aby bol niekto obmedzovaný, ten, čo tam býva, on mu takto sedel a toto sa mu díval do kuchyne. A že keď tam bude žalúzika za ťa ľud, prejdeš aj ja vstúpem, keď prejdu, keď tie dají, nie, a ešte tam bude ľudia na takú vieť. Takže takto nás si dávajú takí ľudia, možno dvaja to oslovení, tak ty si dáš 4 hlavičky. Tak dneska sme boli s pánom rejtom, že ty mieny tam nevadí, tak túto hlavičku posúť tam, ktorý to nevadí, hej. Ale už potom aj tá, tie hlavičky boli by teda odlučené, odlačne, keď majú kvíky, živko, tam nie je vidieť. Na tú výsluhy som už nemôžal hlavičky. Ľudia sú fakt obedri. Tí, čo majú za to, ale tí dole, áno, a týmto bolo všetkáti, ako máme telefónia, ktorý voláme. Ja som stále po tretie ešte. Ale ktoré hlavičky? Ďakujem.
tie, akože zákaz státia pre tým vchodom do bytovky, že pred 812 kotor je, ale že pred 816 kotor je, že môžem tam sa aj veci. Dobre, istá. Ja som hľadal na pohľadu, zapisoval to. Ať ja mám slovy a rieč, kde je. Prosím vás, pekne. Pokračujeme. Napadla jedna vec, keď sme rozprávali o hlavičkách, napadli ma hlavičky, ktoré sú popri hrázi, čiže na tej hrázi. A či máme my nejaký dosah na to, že vyrezať to, či to robí povodneva, či to robí, proste to tak vyčistiť nejako, vyrezať, aby tam bolo zhráve húština, húzna, ale tie lavičky sú otrasné a to sedenie, to tam si nikto nesadne. Lebo to tam je na celé naze žiad, či na klimentiske, či tu na ako je odlakovým smerom, hore na kamence, to je otrasné. Mladežníci sa aj prišli chystajú, že zase to vyzbierajú problémy. Bohužiaľ je to aj našej hrázi. Jožko, teda pán poslanec, že sú identifikácie a jak... Máš niečo takové? Teraz. Vás ešte poprosím, páni poslanci, že by ste sa tu trošku držali.